večer. Ja vás tu vítam na prvej časti takého diskusného seriálu, ktoré sa volá Literárne disko. A budeme sa v rámci neho každý mesiac týchto priestorov venovať nejaké zaujímavé knižke, ktorá vyjde v slovenčine alebo v češtine. A zároveň toto hovorím ako taký test, že či teda ma dobre počujete, a ak nie, tak budeme používať mikrofóny. Ak počujete dobre, tak asi mikrofóny necháme tak. Takže počujte aj vzadu, skúste tak pokývkať hlavou, ak je to pravda. Dobre, výborne. Ďakujeme pekne. No a dnes sa budeme rozprávať o knižke Hillbilly Elegy, ktorá vyzerá takto, mnohí ste ju už asi videli. A je to podtitul Kronika rodiny a kultúry v kríze. A budeme sa o nej rozprávať s jej prekladateľom, Martinom Diovčošom. Ahoj, Martin. Ahoj. A okrem diskusie s Martinom o knižke, o jej preklade, budeme mať také 4 bloky, kde nám herec Juraj Smutný, ktorý zatiaľ sedí tak skryto v publiku, ale neskôr sa k nám pridá, tak niekoľko takých úryvkov zaujímavých z knižky si prečítame. Takže Juraj, tu vítam. Dobrý večer. No a moje meno je Rado Svoboda, ja to budem moderovať. A to sme sa s Jurajom dohodli, že keď nebudú tlieskať, lebo... Áno, ja to pretlieskam. Taká možno technická, to vidíte Olivera, ktorý tu bude fotiť, točiť, takže ak niekto má veľký s tým problém, tak keď sa na vás zacieli, tak sa skryte. Dobre? Ak nechcete byť nikde zaznamenaní. Dobre, Martin, tak začneme. Tak možno veľmi prozaicky a jednoducho, že knižku vydalo vydavateľstvo Tatran. A ako to možno aj tak na ilustráciu, že ako to vlastne prebieha na tom knižnom, literárnom, prekladateľskom trhu, že ako vlastne sa tá knižka k tebe dostala, či si mal čas si ju vôbec nejako že prečítať v tom origináli a možno čo bol ten dôvod, že si si povedal, že toto je tá knižka, ktorej chceš venovať svoj čas? No, vydavateľstvo Tatran ma v podstate predpokladom oslovilo na základe toho, že sme spolupracovali už predtým. Ja som pre nich prekladal od Glenna Greenwalda knihu No Place to Hide, nikto sa neskrie. Ako iste viete, relatívne kontroverzná kniha. A tá spolupráca sa nám celkom páčila, tak ma oslovili s touto knihou. Priznám sa, že keď ma oslovili, tak ja som netušil, že to bude taká predávaná kniha. Hej, skôr sme očakávali, že napríklad ten Snowden, že to bude ako, že... veľká záležitosť je tak, to tak utichlo a ja som si skôr myslel, že toto bude taká ako menej nejak známa kniha. Keď som sa ale do nej začítal, tak musím povedať, že som sa zaľúbil hneď, pretože ten pán, alebo chalan, ešte môžem povedať, má dačo cez 30, mal veľmi zaujímavé názory, ktoré podľa mňa boli platné minimálne pre celý západný svet, určite nielen pre Ameriku, však možno sa k tomu neskôr dostaneme. A teda rozhodol som sa, že idem do toho. S vydavateľstvom Tatran je veľmi dobrá spolupráca, teda aspoň my s kolegami máme celkom dobrú. Keď chcú v podstate dobrý preklad, alebo keď chcú, aby mal prekladateľ dosť času sa tomu venovať, tak dajú dosť času. Ne? To znamená, že tam v podstate bolo pol roka na túto knihu čas. To znamená, že dosť času na analýzu, prečítanie. On sa dosť veľa venuje tam rôznym štúdiám, odkazuje na rôzne internetové videá, takže bola možnosť ich pozrieť, zanalýzovať a tak, aby som sa čím najviac priblížil k tomu, čo chce povedať. A rozhovory s ním boli rôzne v telke a tak. Takže napočúvať si toho autora, že vlastne o čomu ide. Dosť bolo času na toto, čo nie je zvykom pri takých, dajme tomu, veľkých vydavateľstvách, ktoré zvyknú dať, ja neviem, tá kniha mala, ja neviem, 250-300 strán, zvyčajne termín 3 mesiace, hej, na odovzdanie takej knihy, takže tým pádom sa ten čas na analýzu skracuje a tak, chvála Bohu, na toto bolo trošku viac času. No a o tej knižke, možno niektorí si ju zachytili, že je taká pomer, že naozaj, že nie len, že na Slovensku sa dobre predávala, ale celosvetovo, to bol v mnohých krajinách bestseller, rôzne globálne celebrity odporúčajú v takých tých koncoročných rebríčkoch, že čo si treba prečítať, tak myslím, že tuto Bill Gates spomínal a ďalší takíto ľudia. Že bolo okolo nej také pomerne veľké halo a teda vyzerá, že na Slovensku ako keby to malo to zafungovalo. A tá knižka sa najčastejšie opisuje takými dvoma základnými povedzme tézami. Prvá, že jedna z najlepších, ak nie najlepšia analýza americkej robotníckej triedy,
A druhá, že osvetľuje vlastne dôvody, prečo vlastne ten Donald Trump v Spojených štátoch vyhral. Martin, ty by si ešte do tohto niečo pridal na základe toho, že predsa len tie knižky si sa venoval o mnoho dlhšie ako aj ten bežný čitateľ. Že čo ešte ti tam tak rezonovalo? Ja si práve nemyslím, že to vyslovene... Ono to asi pomáha predávať, že sa to spojilo s tým Trumpom, ale podľa mňa tá kniha by bola rovnako platná, aj keby Trump nevyhral. A mne sa páči, že on tam pomenoval v podstate problém, nazvem to tak, robotníckej triedy vo všeobecnosti. A myslím si, že naozaj tam sú dôležité veci, keď on v podstate kladie, alebo dáva zodpovednosť do rúk ľuďom za svoj vlastný život. Ale na druhej strane ma prekvapilo, že som si čítal recenziu, že to je... vývratok neomarxizmu alebo niečo také, výplod neomarxistického slniečkára. Hej, čo ma veľmi prekvapilo, že tá kniha akože bola vnímaná neomarxisticky, lebo on je práve ako republikán, ten autor, hej, takže to ma trochu prekvapilo, ale naozaj on tvrdí, že teda ľudia by mali byť zodpovední za vlastný život a neobviňovať rôzne temné sily v zákulisí a vlastne to hovorí, že tu ma prekvapilo, že tie isté konšpiračné teórie, ktoré on spomína, vlastne sú populárne u nás, hej, a zdá sa, že tie mechanizmy sú rovnaké. Takže podľa mňa nám to ako keby pomáha pochopiť dušu konšpirátora z časti, hej, a nejde tam len vyslovene o toho Trumpa, podľa mňa, to je len taká čerešnička na torte. On ho tam ani nespomína. Áno, ja som tiež narazil, neviem, či myslíme to isté, ale keby ste si to chceli celé prečítať, to tak krátka, myslím, ja som na Martinu sa našiel, keď si pozrieť pod knižkou, čo píšu čitatelia, tak presne to, že výpod neomarxizmu. A z toho sa dá len usudzovať, že pre niektorých definícia slniečkára je, že človek, ktorý nehľada za všetkým temnej síly. Áno, áno, áno. Takže... A ktorý nechce zabíjať iný. No, je tam v tej knižke vlastne autor James David Vance vlastne, on ide tak v podstate, je to forma memoárov, alebo také naozaj, že kroniky, ako sa aj píše v tom podnadpise. A on na začiatku tam aj spomína to, že naozaj, že sú to jeho spomienky a že v podstate aj keď tá knižka... Ona často je v tej sekcii, že vlastne beletria, ale v podstate je to, on to opisuje ako naozaj memoáre, spomienky na svoj život. Že ty si mala akože pocit, že niekde akože vychádza z tých nejakých rámcov, limitov, tých memoárov alebo takej kroniky osobnej a že ide do toho nejakého beletristického štýlu, lebo ja priznám sa, že veľmi nie, keď som ju čítal, ale ty si predsa venoval viac času. Áno, práve že on, podľa mňa preto tá kniha čítava, respektíve preto si našla toľko čitateľov, lebo práve že on kombinuje tie vlastné zážitky, ako keby nevyužíva len nejaké externé sociologické výskumy a netvrdí, že ja nič, ja muzikant, hej, akože objektívny pozorovateľ, ale práve cez ten svoj vlastný príbeh ukazuje, ako sa to dá, alebo ako on sa dostal. On vlastne oživuje ako keby americký sen, ako on tvrdí, mnohí prestali v neho veriť, no a on v podstate ako keby oživuje cez svoju osobu, že napriek tomu, že vyrastal v absolútnej chudobe, jeho matka mala 5 manželov rôznych, on mal 5 otcov, myslím, že súrodencov narátal asi 10-15, ktorých mal alebo nemal, striedali sa. Takže že cez ten vlastný príbeh, napriek tomu, že žil naozaj v úplnom tom white trash, čo sa dá povedať, tak sa mu podarilo ísť ďalej. Hej? Takže sú tam tie beletristické časti, napríklad posledné kapitola, ako tam začína opisom toho motelu, alebo keď tam opisuje tú svoju starú mamu a tak ďalej. Takže sú tam tie pasáže, ktoré sa ale striedajú, lebo on je právnik z Yale-u. Takže má tam aj taký ten ťažký jazyk, ako keby právnický, sociologické analýzy rôzne a tie štýly sa striedajú veľmi rýchlo a dynamicky. Takže niekedy, možno klasického čitateľa, ktorý je zvyknutý, že bude to vedecká literatúra alebo je to beletria, tak to môže trochu vyrušiť, že čo to je. Hej? Tak je to aj vedecká literatúra, aj beletria trochu zároveň. No. Takže sú tam tie prvky memoárov určite. Z hľadiska teda tej tvojej profesie a úlohy pre tejto knižke prekladateľa, bol ten vlastný jazyk, ten originál, tá angličtina nejakým spôsobom špecifická pre teba? Alebo to bolo, ja som sa všimol, ja len ako uvedem príklad, že čo ma zaujalo, bol ten príklad, že jeho starých rodičov, že ty si to preložil ako o mama, o papa, a že možno toto, že čo je za tým. Toto bol ten problém vlastne, že hneď na začiatku si bolo treba zadefinovať aj s tým, že hillbilly, hej? A možno sa k tomu názvu dostaneme, lebo hillbilly, a v češtine to ako uvádzali pracovný preklad, myslím, vidláci. Hej, lenže tu sme nemohli použiť také slovo, že lazníci, sedliaci, v tom negatívnom slova zmysle, lebo on sám seba identifikuje s tými hillbillies, on je hrdý na tú svoju identitu toho
horála alebo vrchára. A nemyslí to v pejoratívnom slova zmysle. Hej? Takže že toto bol napríklad už prvý problém, že nájsť také slovo neutrálne, ktoré by zároveň malo tu aj u nás možno takú tú konotáciu hriňovské lázy, viete, vrchárska hudba a tak, že oni sú na to hrdí, ale zároveň, že neúplne zapadajú, dajme tomu, do tej mestskej kultúry. A druhá vec bola, že on tam veľa pracuje s tým slangom. On pochádza vlastne z Ohio, z Middletownu, ale jeho stará mama z Kentucky, z Jacksonu, a tam naozaj tá angličtina je taká hardcore, veľmi svojská. A on hovorí, že tieto výrazy sa používajú len u nás, nikde inde. Keď poviem, on to tam mama and papa, hej, mm-hmm. s dvojitým V na konci, a že keď to poviem svojim kolegom inde, napríklad na Yale, tak mu nerozumeli. Mm-hmm. Takže bolo niečo také, treba vybrať, čo by ako keby jasne naznačovalo, že to sú starí rodičia, ale netypicky. A pri jednej diskusii s manželkou sme prišli na to, že jej starka, myslím, volala svojich starých rodičov o mama a o papa. Hej, že to bolo z nemčiny. A takže to nebolo úplne vymyslené, hej, že sa to akože vzťahuje na úzky okruh ľudí, a zároveň tam bol ten slovotvorný proces, že on to vytvoril mama dvojité V a papa dvojité V, a my sme to očko dali na začiatok. Hej. Ako keby tam bol simulovaný ten istý slovotvorný proces. Takže toto boli tie problémy, a samozrejme on tam hovorí tie nárečia, že on tam hovorí hollow, napríklad ako roklina alebo nejaká dolina, že oni to volajú holler, hej, ale len oni to tak volajú. Hej. Tak teraz bolo treba vymyslieť nejaký termín, aby to nebolo úplne typické, ale zároveň aby to bolo zrozumiteľné. Ja som navrhoval pôvodne, poviem, že pod Brúňom, že býva, ale redaktorka povedala, že to už je príliš. Hej, tak sme dali pod Vrškom, hej, alebo, no hej, pod Vrškom, myslím, že býval pod Vrškom, tak aby to bolo také netypické, ale aby tomu ako čitateľ náš rozumel. A kopa takýchto vecí, Baníkov tam spomínal, tam sme sa rozhodli aj s redaktorkou, ja som tam navrhol Haviari, hej, že tak to prešlo. A raky, tak sme dali ráčke, hej, aby to bolo také akože ľubozvučné, ale zároveň zrozumiteľné. Takže to boli tie ako keby triky nárečové skôr, ktoré on tam s nimi pracoval. Tá knižka, ako samozrejme, ako ten autor Wenz opisuje to prostredie, z ktorého pochádza, že je to naozaj, že drsné, tvrdé prostredie, v tom jazyku sa to prejaví s tým, že pomerne častým zastúpením vulgarizmom, že s tým sa prekladateľovi ako pracuje. Vynikajúco. Naozaj, ja sa vždy, ako, a možno sa teraz ako priznám k niečomu, čo by som nemusel, ale ja sa vždy poteším, keď je nejaký vulgarizmus v knihe, lebo snažím sa im vyhýbať, a ako v bežnej komunikácii, viac menej sa mi to darí, dúfam teda. Ale viac menej. A keď mám takúto knihu napríklad, tak vždy tam si môžem, že však musím, nie? Tak to sú tie časti, kedy naozaj som si ich vychutnal. A hlavne to, že tá stará mama jeho naozaj nadávala strašne. Ako úplne vulgárne, aj v tých rozhovoroch, čo boli s ním v telke, že povedal ten moderátor, že hovoril ako námorník. Hej, a že stará mama, o ktorej on veľmi láskavo píše, že mu zachránila život, ako sa o ňu starala, a je to taká zaujímavý paradox, že nadávala strašne. Hej, neviem, či budeš citovať niektoré z tých pasáží, ale naozaj to bolo, to je ako fakt ťažké. Hej, nevedel som, či mi to prejde, lebo hovorí sa, že, a to je podľa mňa mýtus, že vydavateľstva akože slovenské škrtajú vulgarizmy, že ich neutralizujú. Nestretol som sa s tým, hej. A ani do jednej sa mi neobúvim nadávky, čo bolo fajn. No, ja si myslím, že to prospieva tej knižke, že bez toho si to neviem úplne predstaviť niektoré pasáže. A ešte ty si našiel to vlastne, ten názov, tak to si môžem povedať, tam aj na konci knižky je napísaná edičná poznámka, teda, že pôvodný návrh bol iný, slovenský, a možno ten teda, bola to nejaká veľká hádka medzi tebou a editormi, alebo... Nie úplne hádka, ale diskusia teda prebehla intenzívna, lebo podľa mňa, neviem, koľkým z vás hovorí slovo hillbilly čokoľvek, predtým, ako ste si to pozreli v slovníku. Hillbilly elegy my sme navrhovali, ja som pôvodne navrhoval, že vrchársky žalospev, alebo žalospev dokonca amerických vrchárov, čo sa mi zdalo, že OK, transparentné. Redaktorka bola, že vrchárska elegia, a vydavateľstvo povedalo, že hillbilly elegia, bodka, a tam oni mali konečné slovo, lebo zdôvodnili to tým, že tá kniha sa vlastne už preslávila pod tým názvom, že aj v nemčine vyšla,
a že je to ako keby značka a že to chcú nechať, hej, tak my sme si aspoň vykopali tú edičnú poznámku na konci, že aby ste vedeli, že sme nechceli nechať anglický názov, ale ježiš, tak ako to vyšlo. A nemyslím si inak, že to uškodilo tomu, či? Ja nie, akože pre mňa to bolo, že úplne že v poriadku, akurát predsa len, že je to nezvyk, že zase nestáva sa to až tak často pri tých tituloch, ktoré vychádzajú v slovenčine, že by išli do niečoho takéhoto. Ale je pravda, že ja som o tej knižke predtým vlastne, keď som čítal, tak v angličtine, takže akože zase hneď mi zaplo, že aha, toto že je to. Je to. To je ako ten, myslím, šifra mistra Leonarda, nie v češtine, čo bola Da Vinciho kód, čo potom obviňovali názov, že sem to nepredávalo, no. Tak neviem. Dobre, tak toto bolo také naše prvé diskusné okienko. Skúsime si teraz dať teda prvú ukážku, poprosíme Juraja Smutného, aby sa k nám pridal. A potom sa budeme ďalej rozprávať. Počkaj, ja som si sa nevedal. Aha, aký je lepšie. No ja demen som myslel, že to je auto, no. Podobne ako väčšina detí, a ja som sa naučil naspamäť adresu bydliska, aby som vedel dospelým povedať, kam ma majú odviesť, keby som sa stratil. Keď sa ma učiteľka škôlke opýtala, kde bývam, bez mihnutia oka som odrapkal presnú adresu, a to aj napriek tomu, že mama menila bydliska dosť často, čomu som ako dieťa nikdy nerozumel. Jednako vždy som sa rozlišoval medzi adresou a domovom. Adresa bola tam, kde som trávil väčšinu času s mamou a sestrou, nech to bolo kdekoľvek. Lenže domov zostával vždy rovnaký. Prastarkej dom pod Vrškom v mestečku Jackson, štát Kentucky. V mestečku žije okolo 6000 obyvateľov a leží v juhovýchodnej časti Kentucky, priamo v srdci známeho banického kraja. Nuž nazývať to mestom je azda prehnané. Je tam radnica, zopár reštaurácií, zvyčajne reťazcov s rýchlym občerstvením a ešte niekoľko obchodov a predajní. Väčšina ľudí býva vo vrchoch okolo kentuckej štátnej cesty číslo 15, buď v kempoch pre obytné prímesy, sociálnych ubytovniach alebo na horských gazdovstvách, presne takých ako to, ktoré sa stalo základom mojich najkrajších spomienok na detstvo. Jacksončania každého úctivo pozdravia. Ochotne sa vzdajú obľúbených voľnočasových aktivít, ak treba pocestnému pomôcť vyhrabať auto zo snehu, alebo keď okolo prechádza pohrebný voz, za každým zastavia, vystúpia a pozorne ho sledujú. Práve tento zvyk ma priviedol k záveru, že na Jacksone a hlavne jeho obyvateľov je niečo výnimočné. Starej mami, ktorú sme volali o mama, som sa raz pýtal, prečo všetci vždy zastavia, keď zbadajú funebrácke auto. Vieš, Zlatko, sme vrchári. Svojich mŕtvych si vážime. Starí rodičia odišli z Jacksonu na konci 40. rokov minulého storočia a usadili sa v Middletowne v štáte Ohio, kde vychovali deti a kde som neskôr vyrastal aj ja. Až do 12 rokov som sa však každé leto a väčšinu voľného času trávil v Jacksone. Chodieval som tam spolu so mamou, ktorá navštevovala rodinu a priateľov, lebo si veľmi dobre uvedomovala, že čas neúprostne sa skracuje a hlavne skracuje zoznam jej najbližších. A s plynúcim časom sa výjazdy konali najmä s jedným cieľom. Postarať sa o omaminu matku, ktorú sme volali omama Blantonová, aby sme ju, hoci trošku zmetočne, odlíšili od omamy. Bývali sme v jej dome, v ktorom žila ešte prv, než jej manžel odišiel bojovať proti Japoncom v Tichom oceáne. Dom omamy Blantonovej bol pre mňa najobľúbenejším miestom na svete, hoci nebol veľký ani prepichový. Mal 3 izby. Pred domom verandička, záhradná hojdačka a priestranná záhrada, ktorá sa ťahala od kopca na jednej strane až po úpetie Vrška na druhej. Omama Blantonová vlastnila nejaké pozemky, no väčšinu z nich tvorila nepreniknutelná húština. Nemala tam záhradu v pravom slova zmysle, hoci za domom sa vypínala skalná stena a strom. Bol tam samozrejme aj vršok a popodeň tiekol potok. To nám ako záhrada stačilo. Všetky deti spávali v jednej izbe na poschodí. Také kasárne prečatú deciek s tuctom postelí, kde sme sa s bratrancami a sesternicami hrávali neskoro do noci, až kým nás starká nezahnala do postele.
Okolité vrchy boli rajom pre deti. Väčšinu času som teda trávil terorizovaním apalackej fauny. Ani jedna korytnačka, had, žaba, ryba či veverička neboli predo mnou v bezpečí. S bratrancami sme bezstarostne pobehovali po okolí a všade prídobnú chudobu či kradnúce zdravie o mami Blantonovej sme si ani neuvedomovali. V hĺbke duše som cítil, že Jackson je miesto, ktoré patrí len a len mne, sestre a o mame. Ohio som mal rád, ale bolo pre mňa plné boľavých spomienok. V Jacksone som bol vnukom najdrsnejšej ženy široko ďaleko a najlepšieho automechanika na svete. V Ohio zase odvrhnutým synom muža, ktorého som sotva poznal, a ženy, ktorú by som asi najradšej nepoznal. Mama chodila do Kentucky len na pravidelné každoročné rodinné stretávky a sem tam na pohreb. A keď sa to stalo, o mama dozrela, aby nerobila scény. V Jacksone nikto nevrieskal, nehádal sa, nebil sestru a hlavne sem bol chlapom vstup zakázaný, ako hovorievala o mama. O mama neznášala mamine ľúbostné romániky a v Kentucky jej ich zatrhla. V Ohio som sa naučil šikovne manévrovať medzi rôznymi otcami. Pri Steveovi, chlapovi v kríze stredného veku s prepichnutým uchom, som sa tváril, že náušnice sú bomba a azda preto som si podľa neho jednu zaslúžil aj ja. Pri Chipovi, policajtovi a alkoholikovi v jednej osobe, podľa ktorého bola náušnica akurát tak pre baby, som bol zase drsňák so záľubou v policajných autách. Pri Kenovi, čudákovi, ktorý požiadal mamu o ruku 3 dni potom, čo začali spolu chodiť, som bol láskavým bratom jeho deťom. Nič z toho však nebola pravda. Neznášal som náušnice, neznášal som policajné autá a vedel som, že Kenové deti mi do konca budúceho roka zmiznú zo života. V Kentucky som nemusel predstierať, že som niekto iný, lebo jediní chlapi v mojom živote, o mamininy, bratia a švagrovia, ma už poznali. Chcel som, aby boli na mňa hrdí. Samozrejme. Ale nie preto, lebo som sa tváril, že ich mám rád. Úprimne som ich ľúbil. Najstarším a zároveň najdrsnejším z blantonovských chlapov bol strýko Buba. Prezývku dostal podľa svojich obľúbených žúvačiek. Strýko Buba, podobne ako jeho otec, slúžil za druhej svetovej vojny v námorníctve. Zomrel, keď som mal 4 roky a tak ma k nemu viažu len 2 skutočné spomienky. V prvej bežím ako o život. Mám ho za petami. Keď ma naháňa so zatváracím nožíkom a vyhráža sa, že ak ma chytí, nakrmi psi mojim prchavým uchom. Skáčem do náručia o mami Blantonovej a strašidelná hra sa končí. Určite však viem, že som ho mal rád, lebo druhé, čo si v súvislosti s ním pamätám, je, že som sa hádzal o zem, keď ma nechceli pustiť k jeho smrteľnej posteli. A nedal som pokoj, až kým to starka nevydržala. Neprehodila si cez nemocničný župan a neprepašovala ma dnu. Spomínam si, ako som sa na ňu lepil pod tupým županom, ale nepamätám si, že by som sa s ním rozlúčil. Druhý strýko bol Pete. Vysoký chlap so štiplavým ostrovtipom a svojským zmyslom pre šťavnaté vtipy. Ekonomicky sa mu darilo najlepšie z celej blantonovskej zostavy. Z domu odišiel veľmi mladý a rozbehol obchod s drevom a stavbárčinou. Zarobil toľko peňaží, že sa vo svojom voľnom čase mohol venovať dostihom. Na prvý pohľad bol zo všetkých blantonovských chlapov najmilší. Mal podmanivé čaro úspešného podnikateľa. Lenže pod maskou šarmu sa skrývala prchká nátura. Končím asi. Dáme ten druhý? Tak možno dajme ten druhý taký kratší ešte, nie? Tak dajme. Taký, päťstranový. A tak dajme si pauzu. Hej. Dobre, tak toto bol taký blok trošku na zoznamenie s rodinou. Keď dneska budete knižku čítať, tak sa zoznámite s ďalšími účastníkmi. Ale to, čo bolo poznať podľa mňa aj z tohto krátkeho úryvku, vlastne celá knižka je, a to je teda moja otázka, že či tá ľahkosť toho textu je v origináli, alebo to je aj v tom teda, že ten prekladateľ musí zladiť
nejaké požiadavky toho jazyka, do ktorého sa prekladá, z ktorého sa prekladá. Ja budem len taký príklad, že akože to nemám overené, to je skôr akože moja hypotéza, že knižka Retrotopia, posledná kniha Zygmunda Baumana. Ja teda Baumana akože predtým mám prečítané všetko a samozrejme on niekedy píše zložito, ale tá Retrotopia sa číta akože hrozne ťažko. A ja som mal, že preto je to hypotéza, že ja mám pocit, že to musí byť akože kvôli prekladu a nie som si istý, takže či toto nejako akože zohráva tam svoju úlohu? Ja si myslím, že do výraznej miery, lebo ešte stále ako keby, neviem, či to ide o neprekladateľov, možno aj vo všeobecnosti verejnosť očakáva veľmi často, že ako keby ten preklad bude doslovný. Lenže ako náhle ten preklad doslovný, tak tým pádom nebude čitateľný, nebude zrozumiteľný. A tu bolo počuť jednu pasáž, kedy som v podstate musel prispôsobiť prezývku toho starého otca, lebo sa volal podľa známych amerických žuvačiek, už si nepamätám, ako sa presne volali, T-Berry. Volal sa Uncle T-Berry, hej, ale keby som dal, že Ujo T-Berry a podľa obľúbených žuvačiek, alebo Ujo, ja neviem, čo to bolo, brusnica, keby som si vymyslel, alebo čo, Pedro. Tak to by, no, Pedro, hej, tak to sa, zdalo sa mi Ujo Pedro, hej, že predsa by to ako ťahalo inám, tak ja som si Huba Buba vybral, pričom tam bolo len tá časť toho, že Buba, hej, to sa mi zdalo ako celkom fajn meno, a zároveň dodržalo tú funkciu, že podľa žuvačiek, hej. Takže v podstate ten preklad by ako keby mal naplňať podľa môjho názoru funkciu istú, ktorú chcel, a o tom sa nechcem púšťať do diskusie, že čím vieme vystihnúť autorský zámer alebo nie, že čo autor chcel povedať a tak ďalej, skôr možno to, čo chcel povedať zámer textu. Hej, tomu čitateľovi, aby nám preniesol to, že chce nás zoznámiť s rodinou, takíto sú tí ľudia, tak toto čítajú v Amerike, tak urobme to tak, aby to rovnako čítali aj na Slovensku. Hej, takže treba ten štýl prispôsobiť. V prípade toho Baumana si myslím, že tam asi pôjde o ten preklad, ale tam je zase otázka, komu je ten text určený. Hej, že ak je ten text určený sociológom, čo inak v prípade tejto knihy si neúplne myslím, ale ak je určený sociológom, tak oni zrejme by takému textu rozumeli. A nie som si úplne istý, či bežný človek, či ho to neodradí jednoducho, keď sa tá kniha číta zle, nie je to čokoľvek. Takže určite treba s tým textom pracovať a čítať si ho nahlas a zistiť, že či to vlastne dobre znie, keď si to človek prečíta nahlas, či sa to dobre počúva a vtedy to dajme tomu, že OK. Ty si to už na začiatku v tom prvom stupe spomínal, že teda bolo dosť času pri tejto knižke si naštudovať všetky tie veci aj okolo. A zároveň teda to asi nebýva vždy štandardom, ale povedzme teda, že keď dostaneš takúto knižku a máš dosť toho času, tak ako vyzerá ten proces teda, že ako, že ja neviem, robíš to, čo bežný človek, že googlíš, alebo postupuješ inak? Chvála Bohu, máme Google naozaj, lebo niekedy on tam napríklad používal slova, myslím, hills, hej, a teraz neviete, ako to úplne presne myslí, že či sú to hory alebo kopce, tak dá sa zadať adresa, kde býval, hej, a v 3D si pokúkať, ako vyzerajú tie kopce a viete, že sú to kopce a nie hory, hej, napríklad, že toto je tá výhoda, takže keď bol nejaký odkaz na reáliu, alebo že ako vyzerala daná ulica, tak sa dalo ísť na tú ulicu, pozrieť si to a nejakým spôsobom voliť presnejšie tie slova. Dali sa pozrieť tie analýzy, na ktoré odkazuje, rozhovory s ním sa dali pozrieť, všetko je to na YouTube, takže chvála Bohu v tomto prípade za Google, lebo kolegovia, ktorí prekladali, čo ja viem, pred 20 rokmi, tak ja nerozumiem doteraz, napríklad, keď si prečítate Vilikovského preklady, čo ja viem, Bľaboda bez, hej, napríklad, a tak ďalej, že ako to robili, ja neviem. Hej, že bez tých informácií, ktoré my teraz máme k dispozícii, oni to asi museli mať všetko v hlave, alebo čo, ja neviem, ale ako sa to dá. Hej, že kompletne o tej kultúre, oni si to vedeli predstaviť, oni mali načítané kvantum tých vecí fyzických. My máme to šťastie, že si to môžeme pozrieť. Takže Google v tomto maximálne pomáha. Tiež v tom prvom bolku zaznelo, že ten autor v podstate je takým príkladom, že áno, že aj z tejto komunity v podstate robotníkov, povedzme, napriek mnohým tým strastiam, tak ako keby on si naplnil ten americký sen, ak som rád študoval na Yale právo a teraz má investičnú firmu v Silicon Valley, myslím. Ale je to vlastne jeden že z mnohých, hej, že on aj keď tam opisuje tie príbehy, keď to budete čítať, tak vlastne okolo neho, no sem tam sa vyskytne taký, že príklad, že tento strikož je v Kalifornii a že je to fajn, ale že vlastne nenachádzate tam veľa tých pozitívnych príkladov z hľadiska takého toho štandardného vnímania toho amerického sna. No a ja som v niektorých pasážach tej knihy mal pocit, že
vlastne ten jeho príklad, že to je akože môže byť nádej pre tých ľudí, že dá sa, ale konci knižky som prehodnotil tento spôsob a povedal som si, že vlastne to len ukazuje akože iluzornosť toho amerického sna v podstate, že akože tam je, akože, že asi to tak aj na svete býva, že veľmi úspešný môže byť naozaj len pár ľudí, a že ako si ty toto tam nemáš, že či tá nádej ti tam zostala, mne sa v tom strátila na konci knižky. Mne zostala, akože v zmysle toho, že on nehovorí, že každý musí skončiť je, hej, ale aspoň strednú školu napríklad, hej, lebo tam kopa ľudí nemá vôbec strednú školu dokončenú, nešli ani na college, hej, alebo teda na bakalára, že vôbec, a pritom on hovorí, že to sú tiež mýty, že to je drahé. On hovoril, že Yale ho vyšiel veľmi lacno tým, že bol vlastne z tej znevýhodnenej sociálnej skupiny, dostal vynikajúce štipendium, mal výborné výsledky a tak ďalej, že sa to dá. Ale on tam práve skôr hovoril o tej rodine, že tá rodina musí stáť, aspoň jeden člen, pri ňom stála stará mama a starý otec, ktorý mimochodom stará mama otehotnila, keď mala 13, hej, prvýkrát. Pre tú predstavu, že z akej rodiny asi vyšiel, že ani tá stará mama asi nemala nejaké, teda definitívne nemala vzdelanie. A napriek tomu ho mala rada a tomu stačilo. Hej, že keď mal stabilný domov, aby sa posunul ďalej, takže ja si nemyslím, že je to úplne iluzórne, lebo on nehovorí každému, že má byť prezident. Hej, že stačí strednú školu a nájsť si robotu. Lebo on tam hovorí, že tí ľudia sa nájdu robotu, ale do nej nechodia a potom nadávajú na Obamu, že ich vyhodili. Hej, napríklad. Alebo tam bol tak príklad jedného chalana, ktorý síce mal robotu, dobre platenú, ale chodil trikrát denne na hodinovú prestávku. Hej, cik pauza. Hej. No a potom sa čudoval, že ho vyhodili a tak ďalej. Takže to sú presne tie príklady, že aspoň keby chodili do roboty, tak je to celkom fajn. Hej, že nie je to až tak veľa. To vlastne sa dotýka takých akože pre mňa dvoch okruhov, čo tam opisuje. Že tá chudoba je tam z dvoch hľadisk, v podstate jedna tá materiálna, že naozaj časť rodín tam naozaj trpí nedostatkom. Keď tam opisuje len to, že naviaže stravu, akú tam máte, že častokrát fast foody a tak ďalej. O zuboch tam viackrát sa zmieňuje, že vlastne ten chrup nevyzerá tam úplne najlepšie. Že to choroba. Tá druhá strana tej chudoby je vlastne tá duchovná, toto čo si vravel presne. Že niekedy aj ten človek, keď má prácu, tak vlastne nechodí tam, ako keby také, taká trošku schizofrénia, bez toho, aby som sa teda dotkol ľudí, ktorí tým naozaj trpia, že na jednej strane útočia na vládu, kritizujú, že aké možno sociálne vymoženosti a investície do tej oblasti nedáva, na druhej strane, keď už niečo sa stane, tak oni to nevyužívajú. Áno. Že toto, ty si, akože, máš takú preferenciu, že čoho je tam viac, akože v tej knižke? Že ako keby, že čo je vlastne dôsledok, čo je príčina? Lebo to je taká otázka, akože vajce sliepka. Tak to tam on spomína presne hneď na začiatku, že to je taká situácia ako začarovaný kruh. Podľa mňa jednoznačne je tam viac toho, že im je jedno a že jednoduchšie sa vyhovárať na okolie, ako sa podrieť do seba. A presne tam to aj ponúka ako jedno z tých riešení, že nech sa zamyslia trošku nad sebou. Hej? Lebo napríklad on sa tam dotýka otázok religionizity, že on hovorí, že však viete, tá časť je známa ako Bible Belt, aj v podstate, že tam sú ako keby výrazne kresťansky orientovaní tí ľudia, ale zároveň, ako oni tvrdia, že sú kresťania, ale podľa oficiálnych štatistík nechodia do kostola. Hej, že práve v tom regióne je najnižšia návštevnosť kostolov. Hej, takže do výraznej miery napríklad on tam riešia to náboženstvo, že možno keby tí ľudia ako začali chodiť do tých kostolov a tam tiež ukazuje veľmi pozitívne príklady a štúdie, na ktoré sa odvoláva, že to má pozitívny vplyv potom na ich prístup k životu. Hej. Takže že toto sú presne tie veci a tam je množstvo tých faktorov, ktoré on analyzuje, ale gro je v tom, že nech sa trošku zamyslia nad sebou a tvrdí, že to je najťažšie zrejme aj pre nich. To, čo s týmto je samozrejme spojené, je, opäť trošku sme to naznačili v tom prvom vstupe, že časť ľudí, hlavne teda tam, kde teda vychádza knižka v preklade, tak ako keby interpretuje ten odkaz, že teda netýka sa len Spojených štátov, ale že ako keby je platný pre robotnícku triedu ako takú, nie je teda výluč, ako nejako úplne že univerzálne, ale aspoň čiastočne. Tak toto je otázka tiež na teba, že či s týmto súhlasíš, a ja dám potom ešte taký vlastne môj komentár, že prečo sa vlastne na toto pýtam, že ja mám pocit, že tá knižka teda opisuje oblasť, ktorá sa volá aj, že hrdzavý pás, a vlastne tá je známa tým, že jednoducho prebehla tam niekoľko dekád dozadu industrializácia, boli tam veľké priemyselné firmy, ktoré spracovali
tu napríklad často spomína železiarne, ale kopu ďalších, teda manuálna práca, náročná práca, ale tí ľudia mali kde pracovať a preto vlastne sa aj stiahovali z tých Kentucky, Ohio a potom vlastne sa stalo to, že samozrejme globalizácia, presun, viete, optimalizácia nákladov a tak ďalej, takže mnohé tie fabriky prestali fungovať alebo znížili tú svoju aktivitu na o mnoho nižšiu úroveň, tým pádom časť ľudí prišla o zamestnanie. A toto je teda pre mňa tá otázka, že či naozaj toto je obraz tej, alebo môžeme z toho vyvodzovať obraz pre našu, povedzme slovenskú možno, alebo európsku robotnícku triedu. Lebo mám pocit, že tu ako keby to riziko, že tu po industrializácii nastane tá deindustrializácia, že to podľa mňa pre Slovensko ešte môže čakať, hej, že v súvislosti s obmedzením výroby automobilov a tak ďalej. Takže možno nakoľko ten odkaz v tomto je univerzálny. Ja si myslím, že úplne... A to je zase môj názor, akože pozorovanie, nemám nejaké empirické dáta k tomu, akože oficiálne, ale určite sa dajú nájsť na štatistickom úrade. Ja si myslím, že tu už teraz je pre Slovensko v mnohom platné, hlavne v tých marginalizovaných oblastiach, ale ja neviem, som mal to šťastie alebo smolu, že som sa narodil v Srbsku a ešte stále tam často chodím a tá kniha je úplne to. Hej? Presne toto sa deje aj tam. A v menšej miere, ale tiež sa to deje na Slovensku a deje sa to v Amerike, takže ja si myslím, že to je nejaký, aspoň pre západnú kultúru sa mi vidí, nejaký univerzálny princíp, s ktorým si tu nevieme dať rady ako momentálne a podľa mňa aj preto všetky tie krízy a tak ďalej, no. Duchovné. A k tomuto ešte jedna otázka. Tam vlastne v tej knižkom pekne na tom, teda nie je to pekné, ale dobre to opisuje, že ako nastal ten prerod medzi napríklad to Ohio, že bolo krajina, alebo štát, ktorý volil demokratov, že demokrati ako keby v tom ponímaní USA sú tí ľavicovieši, viac sa venujú, alebo ich zameranie bolo na tie vrstvy nízkopríjmové. A že toto od určitého obdobia sa práve akože mení a tí ľudia, že ani to nie je tak, že by si osvojili teraz mnohé veci z programu republikánov, ale jednoducho je tam trošku taká pomsta, mi to prišlo, že demokrati sa na nás vykašľali, tak volíme niekoho iného. A neviem úplne, či to bola pomsta. Ešte mimochodom k tej predchádzajúcej otázke. Podobné veci inak ako v tej knihe nájdete aj v Šimečkovej knihe medzi Slovákmi, alebo rozhovory s Gálom, čo sú sudorové, ale aj v Havranových reportážach nájdete veľmi, veľmi príbuzné veci podľa mňa, ktoré ako keby počiarkujú tú univerzálnosť. A čo sa týka tých demokratov, tak tam to bolo zaujímavé, že oni ako on si to teda vysvetľuje tým, že prestali voliť demokratov, lebo tí demokrati sú ako keby predstavitelia tej elity, hej, tých vyštudovaných, múdrych a pekných a bohatých, a že oni ako keby na nich nemajú, že majú pocit, že ich už nereprezentujú dostatočne tí demokrati a obratili sa na republikánov, keď tí prešli na populizmus. Vlastne za to ich on aj kritizuje, republikánov, že skôr ukazujú ľuďom, že koho majú viniť za svoje nešťastie a nehľadajú príčinu v sebe a pritom sám sa považuje za republikána. Čo bolo také zvláštne pre mňa, lebo ozaj sú tam niektoré, podľa mňa, aj u ňoho také tie ľavicové tendencie miestami, ale považuje sa oficiálne za republikána. No. Takže podľa mňa ten prerod práve to, že demokrati sú elity, že Obama napríklad, že prečo neznášali Obamu, lebo Obama mal dve vysoké školy, bol profesor práva, prezident, presne, že stelesňoval všetko to, čo oni nemôžu byť, alebo to, čo oni nie sú a nesnažia sa k nemu priblížiť, ale práve preto ho neznášajú, ako keby. A tým pádom hľadajú niekoho, kto im bude ich frustrácie čičíkať. Dobre, dáme si druhú ukážku. Tak opäť Juraja Smutného poprosíme. O mama a o papa mali tri deti. Jimmyho, Bev, moju mamu a Lori. Jimmy sa narodil v roku 1951, v čase, keď sa o mama s o papom usilovali začleniť v novom prostredí. Chceli viac detí a tak sa snažili a snažili, ale dlho to vyzeralo zle. Nedarilo sa im a prešli si ťažkým obdobím potratov. O mama si po celý život niesla jazvu v duši, ktorú tam zanechalo 9 mŕtvych detí. Na vysokej škole som sa dozvedel, že nadmerný stres môže spôsobiť potrat najmä v ranných štádiách tehotenstva. Neviem si pomôcť, ale stále mi po hlave behá otázka, koľko by som mal ďalších tiet a strýkov, keby nebolo náročného obdobia spojeného so sťahovaním, nehovoriac o rokoch, keď opapa pil oveľa viac, než by sa patrilo.
Nedali sa však odradiť a po 10 rokoch neúspešných pokusov, sprevádzaných potratmi, sa konečne dočkali. Mama sa narodila 20. januára 1961, v deň inaugurácie Johna F. Kennedyho, a teta Lori prišla na svet necelé 2 roky po nej. Kto vie prečo, sa o mama s opapom rozhodli, že to stačí. Striko Jimmy mi raz rozpovedal, ako si nažívali pred narodením sestier. Boli sme normálna, šťastná rodina zo strednej triedy. Spomínam si, že sme v televízii radi sledovali rodinný sitcom Nechajte to na Bobra a vravím si, veď sú presne ako my. Vtedy som bol ticho, iba som pozorne prichyboval. Spätne si však uvedomujem, že väčšine nezasvetených musí znieť takéto tvrdenie úplne scestné. Normálni rodičia zo strednej triedy preca nerozmlátia obchod len preto, že predávač sa správal k ich dieťaťu hrubšie ako mal. Treba na to však zrejme brať iný meter. Ničenie tovaru v obchode a vyhrážky predavačovi považovali omama s opapom za úplne normálne. Veď to by spravil každý Apalačan škótsko-írskeho pôvodu, keby mu niekto sekíroval decko. Chcem povedať, že držali spolu. Pekne spolu vychádzali. Uviedol to neskôr na správnu mieru strýko Jim, keď som na ňo zatlačil. Ale hej, tak ako každý v našej rodine, no vedeli sa vytučiť z 0 na 100 v zasranej sekunde. Všetká harmónia zo začiatku manželstva sa začala nenávratne vytrácať po narodení dcery Lori, volám ju tetuška, v roku 1962. Do polovice 60. rokov už opapa pil pravidelne. Omama sa začala uzatvárať pred okolitým svetom. Deti od susedov vravievali poštárovi, nech sa vyhýba zlej strige z McKinleyho ulice. Poštár ich neposlúchol a tak sa ocitol z oči v oči zúriacej ženskej, ktorej z úst visela dlhočízná mentolová cigareta, a vypočul si, že má, deti si zapchajú uši, kurva vypadnúť z jeho pozemku. Slovo škrečkovanie sa vtedy ešte nepoužívalo, ale hodilo by sa, lebo začala zanedbávať domácnosť a čím viac si izolovala od sveta, tým to bolo horšie. V dome sa kopili v smeti. Spálňa sa zaplnila kadejakými čačkami a zbytočnosťami. Keď človek počúva o tomto úseku ich života, nadobúda pocit, že omama a opapa žili 2 životy. Jeden navonok pre okolie. Chodili každý deň do práce a chystali deti do školy. Toto videli ľudia a podľa tohto sa im vôbec nevodilo zle. Starý otec zarábal v porovnaní s jeho kamarátmi doma hotový majlant. Prácu mal rád a robil si ju dobre. Deti chodili do moderných, slušne financovaných škôl a stará mama bývala v dome, ktorý bol na jacksonské pomery hotové pánstvo. 2000 metrov štvorcových, 4 izby a moderné inžinierske siete. Druhý život prebiehal doma. Ako tínedžer som si veľa nevšímal, vybavoval si strýko Jimmy. V tomto veku máš dosť čo robiť sám so sebou, takže okolie ťa veľmi netrápi. Lenže niečo sa dialo. Oco chodieval domov menej, mama sa prestala starať o domácnosť, začali sa hromadiť kopy špinavého riadu a smetí, oveľa častejšie sa hádali, bolo to búrlivé obdobie. V tých rokoch a možno aj teraz sa vrchárska kultúra skladala z výbušnej zmesi zanovitého zmyslu pre česť, oddanosti, rodine a čudesného sexizmu. Predtým, ako sa omama vydala, boli jej bratia schopní pokojne zabiť chlapcov, ktorí si ju dovolili znevážiť. Teraz, keď ich sestra si zobrala chlapa, čo im bol viac ako švagor, tolerovali správanie, za ktoré by pod vrškom dozaista skončil v márnici. Maminy bratia k nám chodievali, aby si s otcinom vyrazili z kopítka, vysvetľoval strýko Jim. Chľastali a naháňali ženské, stádo viedol strýko Pete. Nechcel som o tom nič vedieť, ale vždy sa ku mne niečo dostalo. Vtedy bolo normálne, že chlapi chodia von a robia, čo sa im zachce. Omami sa zrada bytostne dotýkala. Neznášala, keď sa niekto spreneveril rodine a nebol jej úplne oddaný. Vo svojom dome bežne hovorievala napríklad: prepáčte, že som taká hrozná, alebo viete, že vás ľúbim, je mi trošku, len mi trošku zadrbáva. Ak sa však dozvedela, že niekto kritizuje, čo je len vlas na hlave člena rodiny, a to pred cudzími, išla do vývrtky. Tých ľudí vôbec nepoznám. Nikdy nehovor o rodine s ľuďmi zvonka. Nikdy.
So sestrou Linci sme sa doma mohli hašteriť ako pes mačkou a väčšinou nás nechala, aby sme si to vyriešili medzi sebou. Ak som však povedal kamarátovi, že mám hroznú sestru a o mama to začula, zapamätala si to, počkala si, kým budeme sami a pri prvej príležitosti mi zvestovala, že som spáchal smrteľný hriech. Ako si dovoluješ ohovárať vlastnú sestru pred nejakým zasranom? O 5 rokov ani nebudeš vedieť, ako sa do pekla volá, ale tvoja sestra je ti jedinou skutočnou priateľkou, ktorú kedy budeš mať. Napriek tomu v jej vlastnom živote s tromi deťmi na krku sa chlapi, čo jej mali byť najviac oddaní, teda bratia a manžel, sprisahali proti nej. Zdalo sa, že opapa úspešne odoláva očakávaniam kladeným na bežného otca zo strednej triedy a niekedy to vypálilo veľmi zábavne. Raz napríklad oznámil, že sa chystá do obchodu a spýtal sa detí, či niečo nepotrebujú. V zápäti sa vrátil na novom aute. Jeden mesiac v novúčkom kabriolete značky Chevrolet, ďalší v luxusnom Oldsmobile. Odkiaľ ho máš? Pýtali sa ho. Bože moje, vymenil som ho za to staré, odvetil nenútene. Občas však mala jeho neschopnosť zapadnúť oveľa horšie a menej zábavne ako predtým. Keď boli mama s tetou ešte malé, hrávali sa aj tak, že sledovali, ako príde domov z práce. Po takto dni opatrne zaparkoval a hra dopadla dobre. Otec vošiel do domu, všetci sa navečerali ako normálna rodina a potom sa spolu smiali. Často však nezaparkoval normálne. Buď vletel na parkovisko, alebo nechal auto len tak, leda bolo odstavené na ceste. Ba sem tam ho dokonca oškrel o telefónny stĺp. V také dni bolo po hre. Mama a tetuška vbehli dnu a povedali o mame, že opapa prišiel domov opitý. Niekedy vybehli zadným chodom a prenocovali u omaminých kamarátov. Inokedy trvala na tom, aby zostali doma, takže sa mohli pripraviť na dlhú noc. Raz na štedrý večer prišiel domov pod parou a žiadal teplú večeru. Tá sa ako si sama od seba nezjavila, a tak schytil vianočný stromček a vyšmaril ho von. Ďalší rok Milo privítal kopu detí na cérinej narodeninovej oslave a v zápäti im vyplul na nohy hrču hnusných chrachľov. Potom sa usmial a zbehol si po ďalšie pivo. Starého otca som poznal ako milého a prívetivého človeka. V detstve som ho obdivoval, nechcelo sa mi veriť, že by bol kedysi schopný takých ožranských hulváckých scén. Za jeho správanie mohla z časti azda i omamina svojská povaha. Vedela byť doslova fúria, hoci triezva. Frustrácie si vybíjala v skutku kreatívne. Vyhlásila mu partizánsku vojnu. Ak odpadol na gauči, nastrihla mu nožnicami nohavice a tie sa rozďavili na šve, len čo si sadol. Alebo mu ukradla peňaženku a skryla ju do rúry, len aby ho naštvala. Keď prišiel z práce a žiadal čerstvú večeru, starostlivo mu naservírovala na tanier odpadky z posledného jedla. Keď sa chcel hádať, zavalila do protiútoku. Skrátka, sústredila sa na to, aby mu z ožranského života urobila peklo. Jimmy ho pred prízrakmi rozkladu manželstva chvíľu chránila mladická bezstarostnosť, ale keď situácia dosiahla úplné dno, nedala sa už zatvárať oči. Striko Jimmy si na to spomína takto. Začul som buchot a hrmot nábytku a bolo to čoraz horšie. Obaja vrieskali. Zbehol som po schodoch a poprosil ich, aby prestali. Lenže oni nie. Omama zdrapila vázu, zahnala sa, tá mala vždy poriadnu silu, a trafila ho rovno medzi oči. V okamihu mal čelo zaliate krvou. Keď nasadal do auta a uháňal preč, stále silno krvácal. Ráno som šiel do školy a na nič iné som nedokázal myslieť. Raz keď prišiel domov, beznádejne naliatý a zase vyvádzal, omama ho varovala, že ak ešte raz kročí do domu ožratý, je po ňom. Nasledujúci týždeň sa zase raz vrátil sťatý a zaspal na gauči. Omama nikdy neklamala. Pokojne zašla do garáže po kanister s benzínom, poliala ho, škrtla zápalkou a pustila moju na hruď. Keď zblokol, priskočila k nemu ich 11-ročná dcéra, ktorá zostala pri zmysloch,
zahasila oheň a zachránila otcovi život. Vyviazol iba zázrakom s menšími popáleninami. Boli vrchári, preto si nechávali veci pre seba a viedli dvojitý život. Nikto zvonka nesmel vedieť o rodinných sporoch. Tých zvonka si zadefinovali veľmi široko. Jimmy sa zamestnal v Armku a odišiel z domu len čo dovršil 18 rokov. Krátko po jeho odchode sa tetuška zamiešala do zvlášť drsnej hádky a opapa jej nechtiac jednu vrazil. Na tvári jej ostal škaredý monokel. Keď jej brat Jimmy prišiel na návštevu, musela sa skryť v pivnici, lebo už s nimi nežil pod jednou strechou a tak sa do vnútorných záležitostí rodiny nemal čo zastarať. Tak sa so situáciou vyrovnávali vždy všetci, najmä o mama, spomínala tetuška. Cítila sa proste trápne. Nikto nevie, prečo sa toto manželstvo nakoniec rozpadlo. Možno opapu zničil alkohol. Strýko Jimmy sa nazdáva, že ku koncu zrejme mával aj frajerky. Možno sa o mama zložila. Veď kto by sa jej čudoval? Na krku 3 deti, jedno mŕtve, medzi tým množstvo potratov. Napriek svojmu turbulentnému manželstvu stále žili v presvedčení, že ich potomkov čaká svetlá budúcnosť. Predpokladali, že keď vymenia malotriedku v Jacksone za dvojposchodový dom na predmestí so všetkými výmoženosťami strednej triedy, ich deti a vnúčence sa hravo dostanú na vysokú školu a odhryznú si z koláča nazývaného americký sen. Boli rozhodne bohatší ako zvyšok rodiny v Kentucky. Ako dospeláci chodievali na výlety k Atlantickému oceánu a Niagarským vodopádom, pričom v detstve sa nedostali ďalej ako do Cincinnati, teda asi 50 kilometrov od Jacksonu. Verili, že dosiahli veľa a ich deti sa vyšvihnú ešte vyššie. Lenže tento postoj bol hlboko naivný. Všetky tri deti zásadne poznačil búrlivý rodinný život. Opapa chcel, aby Jimmy šiel študovať na vysokú a nie, aby drel v oceliarni. Varoval ho, že ak nastúpi na plný úväzok v továrni hneď po strednej, peniaze ho opijú. Chvíľu mu bude dobre a v dlhodobom horizonte ho to zvedie na zlé chodníčky a nebude sa venovať tomu, čomu by sa mal. Opapa mu dokonca odmietol dať odporúčanie potrebné na žiadosť o zamestnanie v Armku. Neuvedomil si však, že Armko ponúka oveľa viac ako peniaze. Nič menej ako únik z domu, v ktorom matka hádže otcovi vázy do hlavy. Lori sa v škole trápila najmä preto, lebo tam veľmi nechodila. O mama nieraz zažartovala, že ju odviesla do školy a keď sa vrátila domov, Lori ju už tam čakala. V druhom ročníku na strednej chodila s chalanom, ktorý kedysi zohnal anielský prášok a obaja si ho dali vo maminom dome. Povedal mi, že on si šňupne viac, lebo je väčší. Ďalej neviem. Lori sa prebrala, keď ju o mama a jej kamarátka Katie uložili do studenej vane. Frajer však nereagoval. Katie nevedela zistiť, či mladík ešte vôbec dýcha. O mama jej prikázala, aby ho odvliekla do parku na druhej strane cesty. Nechcem, aby mi kurva zdochol v dome, rozčulovala sa. Katie však zohnala niekoho, čo ho zaviezol do nemocnice, kde strávil 5 dní na jednotke intenzívnej starostlivosti. Nasledujúci rok mala Lori 16. Vyletela zo strednej a vydala sa. Ocitla sa v pazúroch nešťastného manželstva. Presne takého, pred akým sa usilovala uniknúť. Nový manžel ju zamknal v spálni, aby jej zabránil stretávať sa s rodinou. Bolo to skoro ako väzenie, priznala neskôr tetuška. Nakoniec sa obaja, Lori a Jimmy, našťastie našli. Jimmy vychodil večernú školu a zamestnal sa ako obchodný zástupca spoločnosti Johnson & Johnson. Stal sa tak prvým členom rodiny so skutočnou kariérou. Lori sa do 30-ky podarilo nájsť miesto na radiológii a takého príjemného a milého manžela, že o mama pred celou rodinou vyhlásila, ak sa niekedy rozvedú, idem po ňom. Bohužiaľ, aj Lanseovská rodina prispela svojou troškou k nelichotivým celonárodným štatistikám. Moja mama, nemala toľko šťastia ako súrodenci. Aj ona, podobne ako brat a sestra, odišla z domu veľmi skoro. Na škole sa jej darilo, ale v 18 ho tehotnela a tak padlo rozhodnutie, že vysoká musí počkať.
Po strednej sa vydala a s manželom sa pokúsili usadiť. Pokojný rodinný život však nebol pre ňu. Čo sa v detstve naučila, v dospelosti akoby našla. V novom živote ju dostihlo presne to, pred čím utekala. Krík a hádky. Požiadala o rozvod a vydala sa na dráhu slobodnej matky. Mala 19 rokov, žiadne vzdelanie ani manžela a na krku dievčatko, moju sestru Lenci. O mama a o papa sa nakoniec udobrili. O papa prestal piť v roku 1983, a to bez lekárskej pomoci a veľkých rečí. Jednoducho s tým skoncoval a viac o tom nehovoril. So mamou sa najprv rozišli, potom našli k sebe cestu a hoci každý býval vo vlastnom, trávili spolu takmer všetok voľný čas. Obaja sa všemožne usilovali odčiniť škody, čo napáchali, pomohli Lori vymaniť sa z tyránie, Beu požičali peniaze a pomáhali s deťmi. Vždy mala kde bývať, podporovali ju počas odvykačky a platili jej školu pre zdravotné sestry. Čo je však najdôležitejšie, vyplnili medzeru starostlivosti o deti, keď sa mama odmietala alebo nevládala o ne starať, keď nebola rodičom, akého z nej chceli mať. O mama a o papa možno nepodržali Beu v detstve, ale do konca života sa jej to usilovali vynahradiť. Martin, ja by som sa vrátil dnešku, že sme sa bavili ešte pred diskusiou vonku. A samozrejme aj preto, že nie je cieľom vám prerozprávať celú knižku, tak snažíme sa tak decentne ísť okolo nej. Ty si spomínal prvú knižku, čo si prekladal o Snowdenovi, teraz tu máš Vansa a budeš prekladať ďalšiu o Trumpovi. Že čo možno teda vyplýva asi teda nejaké tvoje zaujatie o knižky, ktoré nejakým spôsobom ukazujú tak povedzme takú kritickú odvrate, že sú kritické vlastne voči povedzme americkej spoločnosti a možno v takomto zaužívanom diskurze úplne častokrát ľudí prekvapia, nakoniec aj táto knižka, nielen teda na Slovensku, ale aj v iných krajinách, aj tie reakcie, čo si prečítate vzadu, aj v tej samotných Spojených štátoch, akože vyvolalo mnohé prekvapenia a tie ďalšie knižky, tá prvá aj tu, čo prekladaš, sú tiež boli diskutované, takže že skadiaľ ten tvoj záujem možno od toto pochádza. No tú poslednú knihu teraz o Trumpovi, tú Fire and Fury, robíme ešte s dvomi kolegami, s Matejom Lašom, on je tu, a ešte s Igorom Tyšom z Nitry, pretože, a o tom môžeme neskôr, pretože v podstate tú knihu údajne treba preložiť rýchlo. A vzhľadom na to, že sme kolegovia a spolupracujeme dlhodobo, tak sme sa na to dali a verím, že to vyjde. Ale ono sa mne sa to nejak tak stalo, že sa mi tie knihy začali dostávať. A mňa to mimoriadne baví, pretože, ale paradoxne nie, pretože mnohí možno tie knihy, aj čo som čítal recenzie o tom Snowdenovi, treba aj o tejto knihe, to vnímajú tak, ako že Amerika, sprachnivená spoločnosť a tak ďalej, ale nikto sa nepozrie na to, že tá spoločnosť vlastne má tieto očistné mechanizmy. A to sú práve tieto. Hej? Že keď vlastne vyšla tá kniha o Snowdenovi, tak sa začali meniť zákony, začala sa diskusia, keď vyšla táto kniha, rovnako sa začala diskusia, začali sa rôzne charitatívne organizácie viacej do toho zapájať a tak ďalej. To znamená, že mne sa páči na tom práve ten samoočistný mechanizmus tej spoločnosti, že keď niekto napíše kritickú knihu, že ho nezabijú alebo necenzurujú a viete asi na čo narážam. A v tomto práve, v tomto mňa to fascinuje. A zároveň napríklad tá kniha o Trumpovi, neviem, či ste už čítali niekto v origináli, podľa mňa sa o nej trošku viacej hovorí, ako sa dobre číta, aj podľa mňa je trošku preceňovaná, ale uvidíte. V každom prípade nám tiež ukazuje tú odvrátenú stránku, že človek sa až možno trošku bojí, že ak teda je to tak naozaj v Bielom dome, že tak potom neviem, čo bude ďalej, hej, že a tiež asi viete, na čo narážam. Takže mňa to veľmi baví, práve z toho pohľadu, že to ukazuje tú odvrátenú tvár Ameriky, ale zároveň pracuje na kvázi zlepšení. A mám pocit, že u nás posledné roky, podobne ako písal Šimečák medzi Slovákmi v tej knihe, že sa začína dať podobný proces. Možno aspoň toho. No, takže to sa mi na tom páči. Mne teda veľmi páči, čo si povedal, že tak až teda ľúto, že tam nebol nejaký záver prekladateľa, lebo to vlastne
že ten presah, povedzme, že knihy, ktoré vyjdú v Amerike, na Slovensko je tak pomerne malý, samozrejme, že to, čo sa preloží, potom niekedy práve akože vzniká taký dojem, hej, že toto je knižka, ktorá vyšla preto, aby nejakú zásadne skritizovala Spojené štáty, ale už sa tam stráca ten kontext americký, že v tej pluralite, ktorá tam vychádza stovky kníh kritických ročne, a keby to sa tu niekedy stráca, takže nejaká poznámka, to je inak mimochodom je niečo, čo sa stáva, že, lebo niektorých kníh býva nejaká poznámka prekladateľa, tu nie je. Že... No, závisí jednak, či autor súhlasí, lebo viem, že kolegovi Kubušovi sa pri Elenovi stalo, že Woody Melenovi, že mu zakázali agenti napísať predslovo, alebo doslovo, že vyslovene, že nechcú, aby sa tam nič pridávalo do toho textu. A v tomto prípade sme o tom neuvažovali, skôr sme hovorili o tej edičnej poznámke, lebo zase na jednej strane tie predslovia a doslovy sú fajn, ale zároveň sugerujú možno interpretáciu čitateľovi. Hej? Takže je to ako keby taká dvojsečná zbraň, takže v tomto prípade to malo zostať ako na tom čitateľovi, nech si z toho zoberie bez nejak podsúvania nejakej interpretácie, ale presne to, čo vravíš, ja si myslím, že niekedy by v tých knihách bolo dobré akože napísať, že toto nie je kniha, ktorá akože chce likvidovať, ale chce ako zlepšovať. Hej? To by sa tam možno hodilo. To by vydavateľstvo Absin má také vždy na konci, čo niektorí asi poznáte, vždy na konci bolo také krátke vysvetlenie, že prečo knihu vydali, ale je to úplne až na konci, takže človek vlastne si to niekde ani nevšimne. Ale niekedy mám pocit, že naozaj to chýba, že pri tých knižkách, že naozaj tie produkcie nie len americká, alebo v mnohých teda veľkých krajín, veľkých kultúr, ako keby, že vzniká toho veľmi veľa, a potom, keď vydavateľstvo vydá možno jednu, dve knižky, tak niekedy toto sa práve stráca. Možno teda ešte k tej tvojej profesii, lebo nakoniec aj ja, keď som si spomínal, že aké besedy sme v Aktore robili, tak väčšinou to boli, že s autormi alebo s nejakými ľuďmi takto, a je pravda, že prekladateľov, mali sme tu síce Aňu Ostrohoňovú, ale teraz tu máme teba, nie som si istý, či ešte niekoho, takže trošku vás zanedbávame, mrzí nás to, ale budeme sa to snažiť napraviť, že možno ja teraz... Bavíme sa tou knižkou, ktorá je úspešná, samozrejme tých prekladov, nie každá knižka úspešná je, ale že je tam taký ten faktor, čo ľudia, čo sa pohybujú v Aktfore, tak vidíme, samozrejme, že ľudia idú potom, samozrejme, že kto tú knihu napísal. To úloha prekladateľa, aj teda veď nespochybniteľná, tak akože je trošku v tej spoločnosti taká, aspoň z môjho takého pohľadu, že zvonka, ako len teda čitateľa kníh, že je taká vlastne zanedbávaná, človek si aj prečíta, že kto to prekladal, ale tam to zväčša končí, mám pocit. Že ako to ty vnímaš teda znútra z tej komunity prekladateľov? Zatiaľ je to tak, verím, že zatiaľ, lebo mám pocit, že už čoraz viacej sa rozbiehajú tie diskusie, lebo viete, akože napríklad veľmi často sa nadáva na slovenské preklady a chvália sa české. A pričom podľa môjho názoru to už dávno nie je pravda, hej, že možno to bolo v minulosti tak, ale dávno to už nie je pravda, len sa o tom ako keby málo hovorí. Hej, že napríklad máme množstvo príkladov, ako ste si ste všimli na Martinuse, dočítate sa buď, že vynikajúca kniha, hej, ale meno prekladateľa nikto nespomenie, to znamená, že asi dobre spravil robotu, ale keď je zlá, tak všetci nadávajú na prekladateľa a to potom ako keby možno vytvára ten dojem toho, že tie preklady sú nekvalitné. Ja často hovorím o tom, že tiež keď idete si kúpiť topánky a sú vám dobré, tak po dvoch týždňoch nejdete pochváliť predavačku, že vám super poradila, ale keď sa roztrhnú, tak idete reklamovať hneď. A podľa mňa je to podobne aj s otázkou prekladov. Začíname komunikovať s vydavateľstvami intenzívne o tomto, že lebo existuje také, že cena Jana Holého a Matia Bela za preklad, ktorú udeľuje Literárny fond. A už dlhodobo rokujeme s vydavateľstvami o tom, že keď nejaká kniha je ocenená za preklad, že možno nálepka na knihu, že ako dostala cenu za preklad, že možno aj to by mohlo pomôcť odlíšiť, že, lebo naozaj tie preklady sú rôzne. Ja zase nemôžem povedať, že je to ideálne. A práve možno cez takúto značku, že by možno aj tá kniha bola lepšie predajená, lebo podľa môjho názoru na preklade záleží výrazne. Hej, že preklad vám môže úplne pokaziť zážitok z čítania, alebo vám ho môže adekvátne sprostredkovať. Takže bolo by fajn, keby sa to meno možno prekladateľa stalo značka, ako trebárs Jan Vilikovský. Hej, že viete, že alebo Pavel Vilikovský trebárs, alebo povedzme Strasser, hej, že viete, že keď Strasser preloží Sorokina, že čítate Sorokina, hej, a podobne, takže možno, že keby viacej sa pracovalo možno s tou značkou, tak vtedy by to malo zmysel. Zatiaľ je to anonymné, presne ako vravíš. Zatiaľ.
Dobre, tak zmerať, my budeme sa snažiť tiež presieť svojho trošku, lebo vlastne akože koncept aj tejto dnešnej debaty, že keď už má človek knihkupectve dobrú knižku zo zahraničia, no tak nestáva sa až tak často, že ten autor príde a že kto je povolanejší ako zväčša ten prekladateľ, keď je to teda, máme sa možno, že teda nechcem to škatulkovať, akože asi niektoré preklady vznikajú možno nie najšťastnejšie, ale keď sa bavíme o tých dobrých veciach, tak nakoniec, ako si aj ty vrál, že si musíš načítať tie veci, ktoré sú za tým, okolo toho príbehu a tým pádom, akože tak my keď sme tiež si hovorili, že máme sa o tejto knižke, no a s kým sa budeme baviť, že Vence asi nepríde, ale že vlastne máme tu Bystrici človeka, ktorý akože tú knižku venoval jej veľa času a že kto je povolanejší, takže možno tiež až tak mám pocit, že sa na Slovensku nevyužíva, že vlastne baviť sa o knižkách s prekladateľmi. Teda. No asi tu máš pravdu, podľa mňa, ako, a to je jedna z tých vecí, ktoré ukážu tým možno aj čitateľom, že za tým textom, ktorý si teraz vychutnajú, niekto stojí, ale zároveň aj za tým textom, ktorý sa im strašne nepáči. Hej? Ale je tam tá možnosť práve potom tej komunikácie, aby sa možno tá kultúra čitateľská zlepšila, ale zase myslím si inak, že mnohí, no vás by asi neprišiel, ale mnohí takí menej známi prídu. A však aj boli viacerí na Soroky, myslím, že bol na Slovensku aj tiež. Ale myslím si, že lebo nikto nejde napríklad reklamovať preklad. Hej? Nikdy. Nejdete reklamovať knihu, že keď sa vám nepáči preklad. Hej? Neviem, či niekto bol niekedy reklamovať. Mne sa to stalo teda raz, že prišiel pán, a teda, ale bolo to taký polovtip. Ale že prišiel skúsiť, že no ten preklad je fakt zlý a má aj bloček, že či by sme ho teda nevymenili. A nevymenili sme, ale porozprávali sme sa dobre o tom. Hej, lebo zase viete, že v podstate, a to si málo kto tiež uvedomuje, že to sa neprekladajú slova, ale že ten prekladateľ filtruje ten text cez prízmu nejakých vlastných skúseností. Hej, že, lebo tú knihu, každý z nás, keď prečítame knihu, tak si ju každý vyloží po svojom, hej? Ale čítate treba s moju interpretáciu. Hej, ako keby môj názor na tú knihu v podstate sa odrazí najviac v nej. Hej, takže aj to je podľa mňa dosť dôležitá vec, že do akej miery prekladateľ vie s tou interpretáciou robiť tak, aby teda nebola, že úplne jeho. Ale aby ju sprostredkoval iným. Takže málo kedy si to ľudia uvedomujú. Naši študenti na prekladateľstve, keď sa ich spýtam, že či si pozrú knihu, prekladateľa, keď čítajú knihu, tak prváku, druháku nie. Hej. A že boli tam chyby a pozreli ste si, kto je redaktor? Nie. Hej. Vôbec si ako keby neuvedomujú ten proces, že čo všetko je za tvorbou tej knihy. A možno, že práve takáto popularizácia by tomu mohla pomôcť. To je výborná iniciatíva. Ešte jedna otázka k tejto profesii. Cíti nejako slovenský prekladateľ to, že viac ľudí číta knihy v angličtine, najmä teda, ale celkovo asi v pôvodných jazykoch sa asi číta aj vzhľadom na zmeny, hej, že niekedy tie knižky neboli, teraz sú. A že poďme, my tuto v Artfore máme druhú väčšinu slovenskej, českej knižky a máme aj malú sekciu anglických. Mm-hmm. A že vlastne, aspoň pre mňa, že za posledných pár rokov, že každým rokom ako keby je viac ľudí v mojom okolí, ktorí ako keby tak povedia, že no, že môže to byť dobrý preklad, ale ja si im radšej prečítam v origináli. A ja im držím palce. Ako lebo, nie naozaj, lebo ja napríklad, ja teda som na anglistike a venujem sa angličtine roky, ale dovolím si povedať, že ja pochopím knihu v origináli, až keď ju začnem prekladať. Hej, že idem do tých hĺbkových štruktúr, to slovo neznamená vždy to, čo si myslíte, že znamená, hej, musíte si overovať tie kolokácie, historické súvislosti a tak ďalej. A to pochybujem, že robí bežný čitateľ, ktorý vie perfektne po anglicky a začíta sa do knihy z Ameriky a netuší, na čo sú tie kultúrne referencie a tak ďalej. Ja neviem, ako si oni to dokážu vychutnať, hej, že čítam v origináli, že čo, dobre, a ja im držím palce. Hej, fakt naozaj v tomto, lebo pochybujem, že niekto ide do detailov. A neviem potom, ako si dokážu vytvoriť s výnimkou Mariny Galisovej, hej, ktorí sú proste úplná špica v tej amerikanistike a tak ďalej a ešte pár ďalších ľudí. Neviem si predstaviť, ako si dokážu urobiť obraz o tej knihe a kultúre, keď nerozumejú jazyku. Dal si veľa podne, to máme v Artfore takú kolegyňu, ktorá číta v angličtine, tak sa jej spýtam na tieto veci. A potom ti napíšem, čo povedala. Ja budem rád, ďakujem. Ako. A teraz ešte možno knižka teraz, ale z iného pohľadu, že aj neviem úplne, že či to tak funguje, že ty tú knižku si najprv, že celú prečítaš v tom origináli a až potom
nejako svojom detaľnejšie pracuješ, alebo inak to? Jasné, teda niektorý kolega, každý postupuje inak, ja postupujem tak, že si prečítam celú knihu, priebežne si značím veci, ktoré mi hneď napadnú, nejaké frázy alebo tak, vulgarizmy, hej, tie hneď napadnú väčšinou. Takže tie si značím do knihy a potom začnem, keď už prekladám, tak každú z tých pasáží analyzovať. Hej, že keď sa objaví citát, odkiaľ je, či už bol preložený v slovenčine, alebo nie, ak bol, tak mu patrí sa použiť citát. Keď niekto cituje 84 v angličtine, 1984 Orwella, patrí sa zobrať Vojtekov preklad, použiť tú pasáž, uviesť meno prekladateľa, že používam preklad toho a toho, lebo to už je nejaký zaužívaný preklad a tak ďalej. Takže potom ide tá podrobná analýza v podstate ako keby pri každej vete ďalej. Že ide tá povrchová, potom hĺbková a potom výsledok nejaký. A možno teda z toho prvého čítania, ty si pamätáš, že ktorá časť tej knihy pre teba tak čitateľsky bola? Z tejto si hýlbil. Od 9. kapitoly vyššie všetky. Takže do 9. kapitoly som sa trochu ako trápil. Prvá, druhá, tretia, OK. Potom sa mi zdalo, že sa trošku opakuje, naťahuje a potom začal byť riadne. V tej 9. kapitole išiel tvrdo po nich. takže tam sa mi to páčilo, bo tam naozaj už veľmi, veľmi úprimne a otvorene hovorí, ale tie predchádzajúce kapitoly sú dôležité pre pochopenie kontextu. Presne. No. To bolo aj akože môj pocit, že naozaj tam taká rovnokresla toho všetkého okolo, že je až veľmi detailná niekedy, ale že zúročí to, toho človek si to uvedomí podľa mňa na tých posledných kapitolách, že to je dôležité. Dobre, skúsime si dať asi poslednú ukážku, mali sme 4 pripravené, neviem, či to stihneme, takže dáme si ešte jednu teraz. Ktorú teda? Od 9. Tak dajme, čakaj, 18. A nedáme... O, práve som mal ako keby tú štvrtú teraz nachystanú, kde pekne píše, ako sa rozsypalo vlastne to mesto. Tak dajme tu, čo hovoríš, keď si to mal nachystané a ostatní si, milí diváci, divačky, dočítajte. Alebo si, no tak. O, to je pekná, to sa mi páči napríklad. No o tých voľbách, no. Narodil som sa koncom leta v roku 1984, len pár mesiacov predtým, ako opapa prvý a posledný raz odovzdal hlas republikánskemu kandidátovi Ronaldovi Reaganovi, ktorý vtedy získal veľkú časť voličov z hrdzavého pásu, kde takisto ako opapa odávna tradične volili demokratov. Reagan vyhral voľby s drvivou prevahou a postaral sa o najjednoznačnejší volebný výsledok v moderných dejinách Spojených štátov. Reagana som nikdy veľmi nemusel, priznal neskôr opapa, ale toho bastarda Mundala som z duše neznášal. Reaganov protikandidát na strane demokratov bol vzdelaný liberál zo severu a v ostrom kultúrnom rozpore s hodnotami môjho vrchárskeho detka. Mundala jednoducho nemal šancu a keď sa stiahol z politického života, opapa sa vrátil k demokratom a už nikdy nevolil proti svojej milovanej strane pracujúcich. Moje srdce vždy patrilo Jacksonu v Kentucky, ale väčšina môjho času Middletown v Ohio. Moje rodisko sa odčias príchodu starých rodičov pred 40 rokmi veľmi nezmenilo. Počet obyvateľov od 50. rokov minulého storočia viac menej stagnoval. Migračný prúd na Vrchárskej Hradskej pomaly, ale isto vysychal. Základnú školu, čo som navštevoval, postavili v 30. rokoch ešte skôr, než Starkey opustil Jackson a stredná škola otvorila svoje brány krátko po prvej svetovej vojne, dávno predtým, ako sa narodili starí rodičia. Arko aj naďalej zostávalo najväčším zamestnávateľom v meste a hoci sa na obzore začali objavovať prvé známky problémov, Middletown sa úspešne vyhýbal vážnejším ekonomickým ťažkostiam. Považovali sme sa za dobrú partiu, podobnú mestám Shaker Heights alebo Upper Arlington, vysvetľoval skúsený znalec verejného školstva, keď porovnával starý Middletown s najúspešnejšími mestečkami v dnešnom Ohio. Samozrejme, vtedy nikto nevedel, ako nakoniec dopadneme. Middletown vďačí za svoj vznik výhodnej polohe pri rieke Miami, ktorá sa vlieva do rieky Ohio. Vybudovali ho začiatkom 19. storočia a patrí medzi najstaršie mestá v štáte. Middle znamená po anglicky stredný a town zase mesto.
Ako deti sme si zo svojho rodiska uťahovali a vravievali sme, že je také obyčajné, že mu nedali ani len poriadne meno. Nachádza sa medzi Cincinnati a Daytonom a je to mesto a hotovo. A nie je samo. Pár kilometrov od Middletownu leží Centerville. Middletown je obyčajný či typický aj v iných smeroch. Je žiarivým príkladom hospodárskeho rastu priemyselného mesta v hrdzavom páse. Kostru socioekonomickej štruktúry tvorí robotnícka trieda. Rasové zloženie je prevažne dvojfarebné. Žijú tu belosi a černosi, ktorí sú tiež výsledkom analogickej migračnej vlny. Ale málo príslušníkov iných rias. Alebo rás. Z hľadiska kultúry môžeme konštatovať, že ide o prevažne konzervatívne obyvateľstvo, hoci kultúrny a politický konzervatizmus v Middletowne nejdu vždy ruka v rukáve. Ľudia, s ktorými som vyrastal, sa od tých čias v Jacksone veľmi nelíšia. Vidie to najmä v spoločnosti Armco, ktorá zamestnávala väčšinu obyvateľov mesta. A naozaj, pracovné prostredie tu kedysi nápadne pripomínalo atmosféru v kentuckých mestách, z ktorých pochádzal nejeden robotník. Kto si v knihe zaznamenal, že nad dverami, cez ktoré sa v podniku prechádzalo z jedného oddelenia do druhého, stal nápis Pozor, opúšťate Morganský okres a vstupujete do Wolfského. Kentucky sa zapalackými migrantami presťahovalo do mesta a nezabudlo si vziať so sebou ani rivalitu medzi okresmi. Ako chalán som si Middletown rozdelil do troch základných sektorov podľa polohy. Prvý sa nachádzal v okolí strednej školy, ktorú otvorili v roku 1969, keď bol strýko Jimmy v poslednom ročníku. Dokonca ešte v roku 2003 ju omama volala Nová stredná škola. Žili tu bohaté decká. Stáli tu veľké domiská, striedajúce sa s pestovanými parkami a kancelárskymi budovami. Ak bol váš otec lekár, bolo takmer isté, že tu má dom alebo ordináciu, prípadne oboje. Sníval som, že si raz kúpim bývanie v pomerne novej štvrti Manchester Manor, asi kilometer od školy, kde sa dal zohnať slušný domček za polovicu ceny, čo by ste za porovnateľnú nehnuteľnosť zaplatili v San Francisco. V druhom sektore žili chudobné decká, myslím naozaj chudobné. Rozprestieral sa okolo Armka, kde dokonca aj niektoré celkom pekné rodinné domy prerobili na činžiaky. Až nedávno som sa dozvedel, že nešlo o jednu štvrť, ale o dve. V jednej bývali pracujúci černosi a v druhej najchudobnejší belosi. Práve tu stálo aj pár sociálnych bytoviek, čo postavili v Middletowne. Nakoniec tu bola štvrť, kde sme bývali my. Tvorili ju prevažne rodinné domy, na krok od nich strašili opustené sklady a skrachované továrne. S odstupom času neviem, či bol medzi nimi naozaj chudobnými sídliskami a našou štvrťou až taký rozdiel. Možno som si to celé iba vymyslel, lebo som si nechcel pripustiť, že patríme k nim. Oproti nášmu domu sa rozprestieral rozľahlý park Miami, kde boli hojdačky, tenisový kurt, bejzbalové a basketbalové ihrisko. Keď som dospieval, neušlo mi, že čiary na kurte z mesiaca na mesiac čoraz väčšmi blednú. Radnica prestáva plátať diery na basketbalovom ihrisku a na košoch zostávajú staré, otrhané sieťky. Ešte stále som bol chlapec, keď sa tenisové kurty zmenili na obyčajnú betónovú plochu, z ktorej tu a tam vyrastali trsy trávy. O tom, že s našou štvrťou to ide z kopca, som sa presvedčil na vlastnej koži, keď nám za týždeň ukradli dva bicykle. Omama hovorila, že kedysi sa jej deti, nechávali bicykel len tak opretý na dvore a nebolo čo riešiť. Teraz jej vnúčatá čakalo každé ráno mrzuté prekvapenie. Dve hrubé zámky, preštiknuté nožnicami na železo. Odtedy som chodil radšej pešo. Do môjho narodenia sa Middletown veľmi nezmenil, no krátko na to už bolo badať známky postupnej skazy. Domáci úpadok dlho nepostrehli, lebo nenastal zo dňa na deň. Šlo skôr o pomalú eróziu a nie zosu.
Ak ste však vedeli, kam sa treba pozrieť, zmena z horšiemu vám neunikla. A tí z nás, čo sem chodievajú občas na návštevu, pri každom návrate prekvapene konštatujú: ty kokso, fakt to ide dole vodou. V 80. rokoch minulého storočia vláda v centre mesta živá priam vládla v centre mesta priam živá idylická atmosféra. Pulzujúca tržnica, reštaurácie ešte spred druhej svetovej vojny a nemálo krčiem, kam chodili po náročnom dni v oceliárni na jedno pivo, alebo na oveľa viac, chlapi ako opapa. Ja som mal najradšej obchodný dom Kmart, ktorý patril k hlavným atrakciám tržnice, hneď vedľa potravín u Dilmana, miestneho obchodníka prevádzkujúceho 3 či 4 ďalšie predajne. Dnes tržnica zýva prázdnotou. V Kmarte nič nedostať a Dilmanovci veľké potraviny zavreli a vlastne aj všetky ostatné pobočky. Naposledy, čo si pamätám, tam už bol len diskont u Arbyho a čínsky bufet. To je všetko, čo zostalo z kedysi rušného obchodného centra mesta. Smutný osud nestihol len tržnicu. V Middletowne sa darí málo ktorej firme, preto viacerí zavreli živnosť. Pred 20 rokmi sa tu uživili dve nákupné strediská. Dnes je z jedného parkovisko a druhé slúži ako promenáda pre dôchodcov, hoci pár obchodov by sa tam ešte ako tak našlo. Dnešný Middletown je už len chátrajúcim pomníkom zašlej priemyselnej slávy Spojených štátov. Ulice centra na križovatke Central Avenue a Main Street lemujú opustené predajne s povytlkanými výkladmi. Richieho záložňu zavrali už dávno, ale hnusný žlto-zelený nápis dosial zdobí budovu, ak si teda dobre pamätám. Nedaleko záložne bola stará drogéria a v dňoch najväčšej slávy tam mali aj mliečny bar, kde podávali fantastické zmrzlinové poháre. Na druhej strane cesty je budova, čo vyzerá ako divadlo. A na nej visí obrovský neonový pútač, na ktorom stojí OL, lebo stredné písmeno odpadlo a nemal ho kto vymeniť. Ak ale zháňate pôžičkáreň alebo záložňu, Middletownské centrum je pre vás ako stvorené. Kúsok od hlavného ťahu plného prázdnych obchodov a zanedbaných výkladov stojí sídlo Sorgovcov. Sorgovci boli v 19. storočí vplyvná a zámožná továrnická rodina a v Middletowne vlastnili veľké papierne. Do rozvoja komunity investovali toľko peňazí, že si vyslúžili, aby budova opery niesla ich meno. Z Middletownu urobili mesto, ktoré bolo dosť vážené, aby prilákalo Armco. Ich panstvo, obrovský kaštiel, stojí vedľa kedysi slávneho a uznávaného športového a spoločenského klubu. Napriek nádhere a prepichu sídlo nedávno kúpila dvojica z Marylandu iba za $250,000, čo je asi polovica ceny väčšieho bytu vo Washingtone. Sorgovské sídlo stojí rovno na hlavnej ulici a cestou k nemu prejdete popri ďalších honosných vilách, ktoré na vrchole slávy mesta obývali bohatí občania. Väčšina týchto domov je dnes v dezolátnom stave. Tie, čo boli ešte celkom k svetu, prerobili na sociálne bytovky pre middletownskú chudobu. Ulica, ktorá bola kedysi pýchou mesta, sa zmenila na miesto, kde sa stretávajú feťáci a díleri. Dnes sa aj treba po súmraku radšej vyhýbať. Táto zmena je symptómom novej hospodárskej reality, teda narastajúcej rezidenčnej segregácie obyvateľstva. Počet belochov robotníckej triedy, ktorí bývajú v chudobných štvrtiach, narastá. V roku 1970 žilo 25% bielých detí v častiach mesta s viac než 10% mierou chudoby. V roku 2000 to už bolo 40%. Je takmer isté, že dnes je toto číslo ešte vyššie. Zo štúdie Brookingsovho inštitútu v roku 2011 vyplýva, že v porovnaní s rokom 2000 bol medzi rokmi 2005 a 2009 typický obyvateľ extrémne chudobnej štvrte skôr beloch, narodený v Spojených štátoch, s dokončenou strednou alebo vysokou školou, ktorý vlastní dom a nepoberá dávky v hmotnej núdzi. Inými slovami, chudobné aglomerácie nie sú už výlučne záležitosťou mestských get. Rozšírili sa aj do predmestí.
Ďakujem pekne. Taká dosť. Dosť podobnosť, nie? Tie paralely tam určite sú. No. A toto teda plánované ešte vlastne boli dva ďalšie vstupy, ale teda necháme vám viac priestoru, aby ste objavili vlastným čítaním, ale druhým vysvetlením je, že čas beží. A samozrejme, ešte by sme neradi vás pripravili o možnosť Martina sa niečo spýtať, teda čo, všetci, čo ste prišli, diváci, diváčky. Takže môžeme si teraz dať ešte nejakých 10 minút, alebo aj viac prípadne, veď to sa neponáhla, môže byť aj do polnoci. Neviem, či Martin patrí do tejto kategórie. Šoferuje. Ja šoferuješ, áno. Takže skúsme ešte možno, ak vás niečo zaujíma, tak priamo na Martina otázku môžete teraz smerovať, prípadne možno nejaký komentár, ak ste už knižku samozrejme čítali, aj to budeme, oceníme. Nech sa páči. No tak, aj táto ukážka ma to vlastne, mi to pripomínula, že ako aj hovorím teraz ako Američan, že tí vrchári, hillbillies, to je taká zvláštna skupina tým, že je to zrejme nezvýhodnená skupina ľudí, ale pritom sa nevnímajú ako nezvýhodnená skupina tým, že sú vnímaní ako beloši. To znamená, že stále sa to dá robiť z nich srandu. Napríklad tie nadávky ako hillbillies, rednecks, trailer trash, white trash, akože tie počuť aj v televízii, na rozdiel od iných takých nadávky na rôzne kasty, čo máme. Tak chcel som sa opýtať, či autor o tom tiež o tom píše, a či sú podobné skupiny na Slovensku alebo v Európe, čo sú nevýhodnení, ale nevnímaní tak možno, že sú nevýhodnení. Konkrétne autor sa nezmenil o tomto. My sme sa viackrát o tom rozprávali v zmysle toho, že možno by bolo na mieste, hej, že prestať si z nich strieľať, hej, niekedy možno. Takže, ale autor tento aspekt vôbec nezohľadňuje v knihe. A čo sa týka Slovenska, nie som sociológ, ale vo všeobecnosti si myslím, že teda nie je slušné nikoho urážať, hej, akúkoľvek skupinu škatulkovať alebo označovať, ale neviem, ty budeš možno viacej vedieť o tom, že či je to nejaký trend. Hej, že či Košičania znie ako nadávka, hej, alebo tak, hej. No, možno v Európe, že napríklad východo Európčania, alebo... No, faktom je, že hej, že samozrejme ľudia, že v rámci Európy, viete, východná Európa, to je už len diskusia, že čo je stredná Európa, čo je východná Európa. Že my sme predsa slovenské stredná Európa, nie? Ale pre aj vo vnímaní Nemecka napríklad, oni sú stredná Európa, to znamená, že všetko na východ od Nemecka, to je východná Európa. A že akože je tam základ samozrejme nejaký predsudkov, stereotypov, vieme ako Británia a Poliaci, aký majú vzťah. Ale takže toto podľa mňa tu funguje, že stále rozdelenie, že západ-východ funguje. Že špeciálne na Slovensku podľa mňa, neviem, podľa mňa, že nie je to tak v slovíčkach zakorenené, aj keď jasné, že zvolím Bystrica, tam by sme našli nejaké. Ale mám pocit, že moja generácia už to nejako nepocítuje, ale skôr, čo je faktom je, že väčšine z prirodzených dôvodov sa nikdy nevenuje taká pozornosť ako aj menšinám, ktoré sú definované na základe čohokoľvek. Ale to neznamená teda, že v tej väčšine nie sú zástupcovia, ako napríklad teda vrchári, že sú bieli a trpia chudobou, ale zároveň akože sú tam tie kultúrne vzorce, ktoré s chudobou sú spojené. No a to samozrejme na Slovensku je, ale zároveň akože tie inštitúcie a organizácie, čo sa tomu špeciálne venujú, tak akože dlho hovoria o tom samozrejme, že nie sú len, ja neviem, že často ľudia vnímajú tak, že hovorí sa o tom len, že Rómovia sú chudobní. A tie inštitúcie, čo sa tomu venujú, dlhodobo hovoria o tom, že samozrejme, že sú aj bieli chudobní a že tie opatrenia, ktoré sa majú prijímať na redukciu chudoby, nikdy nie sú zamerané len na Rómov alebo v inej krajine, len na nejaké etnikum. A vždy by to malo pomôcť všetkým. Už ten problém, že prečo sa o tom nehovorí, to je akože otázka, hej? Že sa hladové doliny tu sú a juh Banskobystrického samosprávneho kraja patrí k tým, že najvyššia, okres Rimavská Sobota, najvyššia nezamestnanosť na Slovensku a v podstate nájde tam. Keď to tak poviem, že trošku
zaškatulkujem, že bieli Slováci, Rómovia, bieli Maďari, maďarskí Rómovia a v podstate tá chudoba sa týka napriek všetkými tými komunitami. Takisto tie posledné tri roky sa objavuje v správe organizácií, ktoré napríklad sa venujú, že prioritne Rómom, že v časti tých rómskych osad, ktoré na Slovensku sú, sa tam už vťahujú aj bieli ľudia, samozrejme postihnutí rôznymi vecami, že ja neviem, exekúcia, zoberú vám bývanie, takže že to, čo sa deje v USA, to sa deje častočne aj tu a podľa mňa, ale jazyk to tak ešte nereflektuje. Ale to je to, že v Amerike sú na toto oveľa citlivejší. Hej, oveľa a podľa mňa celkom aj na mieste, hej, že my to nevnímame až tak citlivo, ale určite tá stereotypizácia funguje veľmi výrazne, určite. Podľa mňa s tým súvisí aj to, čo Martin, vlastne ty si načrtol, že to vnímanie Obamu, hej, že keď sa Obama stal prezidentom, tak ako keby, že na jednej strane prvý samozrejme černovský prezident, že to je veľká vec, ale mám pocit, že aj v tej knižke, ako, že, hej, že presne je to o tom, že on je všetkým, čo tí ľudia nikdy nebudú a že to rozdelenie je možno, ako to on tam často opisuje, ani není, že teraz na základe rasy, keby sme to tak brali, ale je to presne o tom, že sociálna, že tu máte elita a potom ľudia nízkopríjmoví, takže keby sme to tak chceli povedať, robotnícka trieda, inak je vlastne, sú také slova dve, ktoré sú také pomerne sprofanované, podľa mňa, že v angličtine to znie inak, ale, ale na Slovensku vlastne to malo to používať, lebo veď to používali komunisti. No ale to preto, že americká spoločnosť je oveľa viac, mám pocit, triedne založená, hej, že tá stredná trieda musí bývať v takom dome, šoférovať také auto a tak chodiť tam na dovolenku no. Toľkokrát, hej, že oni to majú trošku príznačnejšie ako my. No. Takže a vo väčšine tých amerických kníh sa pracuje s striedným rozdelením a s tou terminológiou, ktorá napríklad mne sa veľmi ťažko sa mi to píše, hej, že robotnícka trieda a tak ďalej, ale asi je to nejaký obraz o tej spoločnosti. No. Ja, akže toto napríklad, že pre mňa to bolo, že vždy som tomu akože rozumel, že prečo sa to používa a že vlastne podľa mňa akože slovenčina, že prišla o zásadné akože pojmy, ako pojmový aparát, keď akože sme vylúčili to, čo používali ako komunisti, lebo nakoniec akože tie triedy to teraz vieš nie je, že dobre, tak veď vieme, že triedny boj, ako to učili na marxizme a leninizme, že vyzerá to trošku inak, ale to, že sociologicky funguje nejaká stratifikácia spoločnosti, to je fakt. No jasné, ale napríklad aj to, že treba, ja si neviem predstaviť, že by pred 15 rokmi, alebo čo poviem, 20 niekto prijímal Žižeka, hej, akože, tak vidíme tu tiež, akože aj v tom, že predsa tá slovná zásoba sa aj u nás začína čoraz viacej možno tolerovať, hej, lebo čoraz viacej sa o tom hovorí. Tak neviem, či sme odpovedali, ale jasné. Tak pokúsili sme sa. Mám ešte nejakú otázku alebo komentár prípadne, nech sa páči. Ja by som to povedal, že podľa mňa mestské a vidiecké vydavateľstvo sa stáva na Slovensku, vyhraňuje voči sebe. A to mestské už je charakterizované aj tým intelektuálstvom, kaviarenským spôsobom života a tak ďalej. Ale moja otázka smeruje skôr k tomu, čo ste hovorili o tom, že tá kniha je ako keby poskytuje taký nejaký skôr záporný obraz a že tých kníh, napríklad aj White Trash, vlastne vyšlo, vyšlo viac. A ja tam tiež vnímam ten pozitívny rozmer, že s tým niečo vedia robiť, akurát, že otázka, že kedy, že či to už není strašne neskoro, že chváliť to, že super, že toto, ale že kam to až muselo prísť, aby sa niečo takéto robilo, že či náhodou neviete ako keby to tak ako viacej zhodnotiť, že alebo niekto z vás, alebo proste spolu, že ako, aký je ten pomer tých kníh, ktoré poukazujú už tak priamo na tento problém, ktorý môže, podľa mňa, je veľmi dôležité na to, aby sa prišlo k nejakému riešeniu. Fakt, že otázka je, že či včas alebo nie, kedy to už tá spoločnosť dokáže vnímať a niečo s tým robiť. A ja neviem, či to porovnať s tým, že či vôbec na Slovensku takéto diela vychádzajú a takáto otvorenosť. Tu by som sa chcel ďakujem za otázku, veľmi dobrá, a práve tomu sa venuje Vance v tej knihe, že on hovorí, že väčšinou sa v Amerike venovali práve tým marginalizovaným černošským skupinám a ich vnímali ako problém. A tuto, ako on sám píše, že ten úpadok veľmi postupný bol, že bol sotva badateľný, a ja si to vysvetľujem tým, že nestihli zareagovať, lebo to nebolo zo dňa na deň. Hej, a spamätali sa, až keď to zašlo tam,
keď zvolili koho zvolili a zistili, že majú problém, ktorý musia riešiť. A myslím, že my sme mali veľmi podobnú paralelu, že pred niekoľkými rokmi práve v Banskej Bystrici, čo tiež naštartovalo veľmi intenzívne diskusie o niektorých problémoch. Takže myslím si, že aj toto je paralelný proces. Na Slovensku si myslím, že týmto veciam sa venujú primárne známi sociológovia slovenskí a často o tom píšu, ale nie som si úplne istý, či je to ako spoločensky prijaté tieto ich vysvetlenia, lebo opäť, ako oni hovoria, že odmietajú médiá, to isté, čo u nás, štandardné médiá im klamú, a oni im jednoducho neveria. Hej, že oveľa skorej budú veriť, ako tam on uvádza reťazovým mailom, rôznym facebookovým stránkam a podobne, že tam napríklad verili tomu mnohí z tej skupiny, že Obama nie je Američan. Že sa nenarodil v Amerike, že nemá americký pôvod a darmo renomované médiá, vrátane televízie Fox, ktorú ešte z časti táto skupina akceptuje, hovorili, že je Američan, aj napriek tomu neverili. Hej, že podľa mňa je toto veľmi, veľmi, veľmi podobný ten proces. A podľa mňa, aj keď vznikajú tie sociologické štúdie, ktoré by chceli riešiť túto problematiku, tak tí ľudia, ktorých sa to týka, to nečítajú. Aby som bol hrozne rád napríklad, keby si túto knihu prečítali tí ľudia, ktorých sa to týka. Ale pochybujem, že sa to k ním dostane. Hej, že neviem. No, ja súhlasím s Martinom, že podľa mňa že to, čo vzniká, ale je to na úrovni podľa mňa tých odborných textov, že výhoda tejto knihy vlastne je, že je napísaná ako spomienky, memoáre, a že podľa mňa aj to, čo je, že oslovuje, lebo tiež mnohé veci, čo on tam hovorí, odkazuje na rôzne štúdie, že áno, riešila to určitá obec a problém je len ten, že ako to dostať širšie, no a tam asi sú deficity, možno aj v Spojených štátoch, ale tam je to predsa lepšie, lebo keby je to zastúpenie, keď si zoberte ľudí, čo v médiách píšu, či už komentár, esej, a teraz dokážu akože preložiť ten odborný text do zrozumiteľných vecí, alebo teda niekto napíše v podstate knihu, ktorá, že o zaraditeľ do beletry, možno niekto si to ani nevšimne a prečíta si to, to tu asi chýba, len to musí niekto taký vyrásť, ak ste tu niekto taký, tak držíme palce. A takže toto je asi problém, podľa mňa, že zrozumiteľnosť toho textu, že toto je veľmi zrozumiteľné, teda vďaka tomu prekladu. A máme tuto vzadu knižky od českej, napríklad, že sociologického vydavateľstva Slon, samozrejme Slovenská akadémia vied, tak akože vydávajú, Slovenská sieť boja proti chudobe vydáva niečo, ale tak väčšinou sú to knižky náročnejšie pre bežného čitateľa a pre mňa také citlivé ešte vždy, že vizuálne nezaujímavé. Takže človek, aj keď na tom pulte v knihkupectve to vidí, no často potom nesiahne, lebo keď má niečo bielú obálku a tam názov, že chudoba, tak to človek veľmi nekúpi. Takže je tam podľa mňa, toto sú problémy, ale že ľudia, čo sa tomu venujú, podľa mňa, že sú, len otázka je, že ako ich dostať širšia, druhá vec, že čo sú tie kanály, ktorým ľudia veria, že to ako Martin vraj, že tí vrchári neveria tým médiám, na Slovensku podľa tých štatistík tiež vieme, že médiám až tak neveria, to znamená, že niekto, kto neverí denníku N, tak asi to nie je dobrý kanál. A teraz, čo sú tie kanály, či to je RTVS, alebo ja neviem, iné médiá. A toto asi je zložité. Poslal tú knihu v maili. Áno, v reťazovom, ale s nejakým, že pravda o Amerike. Hej, napríklad. To môžeme, to už nesihneme otvoriť otázku, že duševného vlastníctva a tak, že... Myslím, že tam je to ako otázka. Ja, tak je pravda. Ja by som ešte jednu vec, nech sa páči, som tam doplnil, a to je aj tá otázka vlastne, čo bola, že vlastne ja som vnímal, že vzniklo také ako nepriateľstvo proti tomu vidieku aj v tej chvíli ako Brexitu, ktorý predchádza ešte zvoleniu Trumpa, kde vlastne tie prvé ako reakcie tých intelektuálov, takých tých prízemnejších, takých tých odraní viac, bolo, že proste to tí nízko vzdelaní ľudia z vidieka vlastne spôsobili a že oni sú hlúpi, bo vlastne Brexit je strašná blbosť. Že to takto ako zjednodušili a vlastne to tiež polarizuje tie názory veľmi tvrdo. A nestretol som sa s ľuďmi, že by tak nejak spätne sa na to pozreli a povedali, že nevnímam to tak ako vtedy, že vtedy to bolo moc zbrklá reakcia. Hej, že neviem, či ste sa napríklad s niečím takým stretli alebo... Akože by si to niekto uznal chybu, myslíte? Áno, ako napríklad, ja sa celý čas budem odvolávať zase na tú knihu, lebo mám rád a podľa mňa veľa vecí, veľa odpovedí poskytuje. On tam priamo spomína seba, ako že on bol
menil tie názory v priebehu života radikálne, kým dospel k tomuto poznaniu, hej, že, lebo on napríklad pracoval v supermarkete a tam videl presne tie také klasické stereotypy, že prišli tam ľudia, ktorí sú na podpore s iPhone-mi a ja neviem, kupovali si tam neviem aké drahé veci a on musel makať, hej, na tej pokladni a štvalo ho, že z jeho daní sa to platí a tak ďalej. Takže on presne až takých extrémov rôznych prešiel do tej polohy, v ktorej je teraz. Ale nevšimol som si napríklad, že by tam bola nejaká výraznejšia reflexia v tej americkej spoločnosti toho, že by si priznali chybu. Aspoň z tých vecí, čo som čítal, a dokonca ani v tom Fire and Fury, opravom Matej, ak sa mýlim, tam som tiež nenašiel tú reflexiu, že asi bol niekde problém, že ten Trump je zvolený, ale skôr sa sústredil na tie, ako keby čím viac tých jeho prešlapov. Hej, ešte viacej, ale nepozrú sa spätne, to znamená, že to platí ako keby aj pre druhú stranu. Že sa asi nevedia pozrieť úplne dovnútra, aj tá ako keby intelektuálna vrstva, hej, že nevie si povedať, že no, možno sme sa zmýlili. Aspoň z tých oficiálnych, dokonca aj z ľavicových denníkov, ako je treba z Guardian napríklad, som tiež nenašiel takú tú nejakú výraznejšiu reflexiu dovnútra. Takže to je inak veľmi dobrá vec, na čo ste upozorili, že platí to pre obidve strany, evidentne. Tam možno je zaujímavé, akože aj v kontexte teda toho Trumpa, ktorého sme tak spomínali, teda ďalšia, aj tvoj preklad bude o ňom. Že tam ako sa zachytilo to, že kým pred tými voľbami ako keby nejako platilo, že demokrati sú menej náchylní, teraz trošku zovšeobecňujem, uveriť nejakým konšpiráciám, fake news a tak ďalej, tak tesne pred kampaňou a potom vlastne sa, ako keby dobiehajú demokrati republikánov a že tak ako sú rôzne fake news, ktoré sa týkajú, ktoré kritizovali demokratov, tak sú aj začali vznikať fake news, ktoré kritizujú nepravdivo republikánov, že tí demokrati tiež si začali na tom fičať. A to zase súvisí s tým, čo ste tiež spomínali, tá polarizácia, že keď sú dve skupiny polarizované, tak ochota seba reflektovať nejaké svoje činy asi nie sú. A takže ja by som povedal, že táto knižka môže byť akože, že to je dobrá cesta. Ako pokus, presne, pokus no. O tú sebareflexiu a takú veľmi kritickú, ako streľba do vlastných radov, ale on to robí, že láskavá streľba do vlastných radov, on tam tvrdí, že on im nechce zlé, hej, ako keby, že nejde ich teraz ako neznášať a ukazovať na nich prstom, ale naozaj s veľkou láskou píše o ľuďoch veľmi kriticky. A tým pádom aj o sebe, lebo sám seba zaraďuje do tej spoločnosti práve cez niečo takéto. No a neviem, či my máme na Slovensku, ty máš lepší prehľad tu. Myslím, že ten Šimečka sa dosť výrazne venuje tomu, ale neviem, či by to bola až taká kritická reflexia. Ešte doplním to, čo som hral o tejto knižke, že mne sa tam vybala tá scéna, ale nepamätám si úplne presne, ty určite si budeš pamätať, ktorá akože ilustruje toto, že on prišiel, myslím, domov z Vance ešte ako, myslím, že chlapec, sťažoval sa na to, že myslím, že niekto v škole mu robí zle a tá omama mu dala akože facku a akože chcela ho tak naučiť, že čo a ako. A že tiež vlastne potom zistil, že tá facka nie je až taká zlá, takže vlastne Vance toto podľa pre mňa ako taká, že facka tým ľuďom... Taká dobrá facka, hej. Ale je to taká, že dobrá facka, nevyzývame na násilie, samozrejme. Hej, lebo on chcel vedieť, že aké to je sa pobiť s niekým, alebo nejaký chlapec tam akože mu robil zle, tak ona mu strelila, hej, jednu ako spak ruky hneď, aby vedel, že to nie je také hrozné, hej. A že treba vedieť udrieť pesťou a potom ho učila, ako sa má byť a tak ďalej, hej. A toto je presne tá ako spak ruky, tá kniha taká, že neublíži, ale tak zasekne trošku, spamätanú. No, k tomu Slovensku neviem, mali sme tu nedávno, Mark nám vravil, že bol diskusiu s Milanom Šimečkom a podľa mňa, že on to do veľkej miery akože robí, že on to aj tak akože hovorí, že on je vlastencom, ale vlastne je slovenským vlastencom cez to, že Slovensko kritizuje, ale to neznamená, že ho nemá rád, ale že má pocit, že to je najviac, čo on vie dať tej krajine späť. No a tam jediný problém s ľuďmi ako Milan Šimečka, ktorý ja napríklad, že si veľmi vážim, tak sú ľudia samozrejme, čo si až tak nevážia, sú tam mnohé také trecie plochy, ktoré podľa mňa vyvolávajú tú polarizáciu a tým pádom ľudia až tak potom neberú, že to, čo on hovorí, že povedia, že mávnu rukou, že on alebo Fedor Gal a tak ďalej, že to sú napríklad už len tá možno to nie je, že trecie plochy, to sú tie deliace čiary, že neboli za samostatné Slovensko, tak časť ľudí ich neberie. Minulý semester sme, na jeseň myslím, alebo v zime sme mali diskusiu na filozofickej fakulte o
taký cyklus pred župnými voľbami, rôzne téma sme sa venovali a toto bola história. Tam práve teda pán profesor, priznám sa, že som zabudol meno. Škvárna, áno. Tak on tam vlastne napríklad toto načrtol, že vlastne ako keby, že časť tých elit je odstrihnutá od toho ako keby národného a časť ako keby tých elit, čo nie sú odstrihnuté od toho národného, ale tí zároveň majú ako keby tá ich pozícia je slabšia, že nemajú taký výtlak. Podľa mňa, že tam tým, že už tie elity sa akože nepočúvajú, lebo tí sú národnejší trošku a tí menej, tak mám pocit, že to akože obmedzuje tú schopnosť akože našej kultúry vygenerovať vlastne nejaký hlas, ktorý bude akože, že bude ho počúvať viac ľudí ako len nejaký zlomok. Že čítame Enko, máme radi Šimečku. Čítame, neviem... Smečko, máme radi Havrana. Čítame... Týždeň. Máme radi Havrana. A potom mohli z ľudia, ktorí, ja neviem, že... majú radi, že slobodný vysielač a napríklad toto pre nich, že toto vnímajú, že toto, títo ľudia nehovoria pravdu, že sú tam viac tých deliacich čiar. Že oni nemajú ten problém s tým, že čítam hlavné správy, nepočúvam slovenský slobodný vysielač, že tam nie je až ten problém. Takže podľa mňa aj tam sú určite a že zároveň akže mám pocit, že tie médiá profitujú aj z toho, že tie ako keby štandardné médiá slovenské v mnohom ako keby nedosahujú kvalitu, ja neviem, Guardianu a tak. A mnohé témy, že chýbajú v tých médiách, a potom človek, ja to, akože, že je to legitímne sa uchýliť k Zemavej, k slovenému vysielaču. Neviem, že akože sa mi to páči, ale akože rozumiem tým motiváciám, že niektorí ľudia akože môžu ísť týmto smerom, aj keď... Radšej knihu, súhlasím. To myslím, že aj Snyder hovoril, áno, nie, že ľudia by možno trošku viac knihy, viacej mali čítať, no to nezaškodí úplne vždy. To určite no. Nie, keďže vzad máme, teda za nami knihkupectvo, tak určite súhlasíme s tým. Ale o tom je taká, to už budeme aj končiť, to len je tak dobrá knižka Nebezpečná mielčina sa volá, napísal to Nikolás Kár, analyzuje tam vplyv kníh na mozog a internet na mozog. A vlastne akože hovorí tam o to, že ako knihy nás formovali, ako nás internet akože mení, že nie je to akože zlé a dobré, ale že sú tam rozličné veci, že či chceme mať sklon k tomu hĺbavému mysleniu, to spravili v mozgu knihy za tých 500 rokov, a či máme radi multitasking a tak ďalej, čo vlastne zase mení ten mozog, mení sa pod vplyvom internetu. Že dobrá knižka, ktorá hovorí vlastne o tom, že čo knihy nám dali a čo možno niekedy si neuvedomujeme. No Martin, nejaké tvoje posledné slova na záver? Moje posledné slova budú smerovať asi k tejto vašej iniciatíve, že ja sa mimoriadne teším, že sa začínajú takéto diskusie a musím myslím aj za kolegov prekladateľov povedať, že som rád, že aj v rámci týchto vašich akcií sa bude možno s nimi trošku viacej hovoriť, že možno sa to trošku zviditeľní. Ja by som možno aj chcel vám povedať, aby ste čítali slovenské preklady, aby ste sa toho nebáli, lebo viem, že mnohí uprednostňujú české a že fakt to je tie fajné mnohé slovenské, že im treba dať šancu a hlavne ak budete mať napríklad s prekladmi nejaký problém alebo sa vám niečo nebude páčiť, tak dajte vedieť, lebo vždy je tam tá diskusia otvorená a aj tá obec prekladateľská sú ľudia, ktorí v podstate dokážu prijať kritiku, takže veľmi často sa tie veci aj v rámci vydavateľstiev dajú napraviť, len treba povedať, že čo sa vám nepáči. Takže nikdy sa nebojte hovoriť o prekladoch a s prekladateľmi a s vydavateľstvami. No. Toľko z mojej strany na záver. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem aj. Teda za Artforum a literárnu baštu, ktoré toto organizujú, tak samozrejme veľmi pekne ďakujeme Martinovi a Jurajovi, že prišli teda a že diskutovali a čítali. A tak ja verím, že aj pri ďalšom preklade Martinovo sa o nejaký čas stretneme. S radosťou. A zároveň teda ešte by som vás rád pozval, máme budúci týždeň literárny kvíz, kde som si neistý, či máme ešte kapacitu, ale môžete skúsiť, koho by to veľmi zaujalo 28.1. A budúci mesiac máme literárny disko, tentokrát so spisovateľom Arpádom Šoltésom o knihe Meso vtedy na východe. Takže ak ste zachytili taká knižka, ktorá opisuje 90. roky na východe, mafia, mečiarizmus a tak. Arpád Šoltés je taký pomerne prominentný antimečiarovský novinár, dnes teda stále aktívny, ak už nie proti Mečiarovi našťastie. A potom máme pre menších a menšie detskú čitárne o Čertovi Kolofónovi. Arpád Šoltés teda bude 7.2., detská čitárňa 16.2.
Potom budeme mať také špeciálne podujatie Literárne Slovensko. Bude to inscenované čítanie z textov troch slovenských mladých autorov, Peter Balko, Jan Púček a Radovan Potočár. Budú to čítať herci a herečka z Akadémie umení. A tak ako každý mesiac, zase posledný útorok 28.2. máme zase literárny kvíz, takže keď ako náhle to uvidíte na Facebooku, tak sa môžete prihlásiť, lebo sa to zaplňa rýchlo. A môžete vyhrať knižné ceny. Takže ďakujeme veľmi pekne a ešte pekný večer prajeme. Prípadne ešte kto by mal záujem samozrejme o knižku, tak dá sa ešte kúpiť na pokladni vzadu. Z autogramom. A samozrejme, to som vidíš, to som dávno spýtať, že ešte prekladateľia zvyknú dávať akože podpis do prekladu. Asi medzi sebou si dávajú. Keď dáte kolegovi knihu, tak mu podpíšete na pamiatku. Ale akože nie, niekedy je o to záujem, ale väčšinou si medzi sebou podpíšeme knihu. S venovaním na dátumom. Takže ak máte záujem, Martin ešte tu, chvíľku tu ešte bude, tak môžete to využiť. Ďakujeme veľmi pekne, že ste prišli.